Spätná väzba je. No, dobrý večer, priatelia. Začíname. Mám tu spätnú väzbu, neviete si mne čo urobiť, prosím vás. Jozef. Teraz ma nepočuť zas vôbec. Jozef. Teraz nepočuť absolútne. Tento bezdrátový mikrofon nevydrží toľko. Ten ide dobre. A ten už ani ten nejde. Raz, dva, raz, dobre. No. Raz, dva. A 15. raz. Vítam vás všetkých priatelia, dlho očakávaný deň. Som rád, že ste došli, takto narýchlo sme to zorganizovali. Pravdu poviem, celý nápad niekedy v útorok, alebo kedy to zorganizovať. No a myslím si, že je vás tu akurát tak primerane. Dovolte mi na úvod predstaviť hostí. Tak ja som Ján Baránek, asi väčšina z vás vie, kto som. Ako prvú by som si dohovoril predstaviť dámu, pani Evu Omerovič-Beňovú. Je to naša vyslaná fanúšička, členka toho širšieho výboru, ktorý zakladá aj tú stranu Zdravý rozum, kresťanské konzervatívne hnutie. Pani Beňová pôsobí v Luxembursku. Ona potom samozrejme povie bližšie, čo pôsobí, ale my hlavne máme na to, že veci, ktoré sa nepíšu v mainstreamu, sa dozvieme od nej a má neuveriteľný prehľad o tých štruktúrach. Ja by som poprosil tú hudbu, čo tu hrá, niekoho vypnúť. Neviem, komu to hrá. No, lebo však keď chcete počúvať, ja mám aj slúchatka tu na Sony, tak ja vám dám a môžete ísť von. Potom by som privítal hostia z Čech, pána Rychického, novinára z Parlamentných listov. No a potom už teraz idem, po mojej pravej ruke sedí inžinier Desider Štefunko, dlhoročný, koľko rokov? 30 rokov pracoval v rôznych medzinárodných organizáciách, vrátane OSN, ovláda viac svetových jazykov, jak ja mám prstov na jednej ruke, tak ten takisto podobne ako pani Beňová bude nás určite vedieť zaujímavo informovať o rôznych zákulisných veciach. Potom pani Beňovú som predstavil. Robert Merva, riaditeľ vydavateľstva Torden. Juraj Štúbňák. Netlieskajte, lebo keď som tam bol, povedal mi, že ho mám predstaviť ako
riaditeľa ručnej píly, takže. Takže riaditeľ ručnej píly Juraj Štubňák. Po mojej ľavej ruke sedí profesor doktor Štefan Hrušovský. On tu má napísané, že css.dr.svs. Vie niekto z vás, čo to znamená? No, ani Števo nevie, čo to znamená. Ďalej sedí čože? Áno. Ja viem, čo si, ale rozmýšľam. Rastio Eckert, len teraz rozmýšľam, on je novinár, takže asi najlepšie ho predstaviť ako novinára Rastia Eckerta, ktorý zaujímavo chodí medzi tým mainstreamom a medzi tými dezolátmi. Už sa ohradí, že už je len medzi dezolátmi, hej? No. Takže myslím si, že som predstavil všetkých. Na telefóne ešte budeme mať inžiniera Štepána z Prahy, ktorý vraj už čaká. To je zase člen toho prípravného výboru tej strany, on je náš expert na energetiku. Asi ste videli tie videá, ktoré som s nimi natáčal. Mimi Šramová, takto, s Mimi Šramovou to bolo z hodiny na hodinu vždy inak. Asi viete, kto je Mimi Šramová. Boli sme dohodnutí, že bude nám robiť vstupy. Pred pol hodinou ma obvinila, že som jej neposlal na Skype adresu, čo je síce pravda, ale aj tak by ich nerobila, lebo zase ma pravdu nebude robiť dva vstupy sebe a k nám, takže my budeme preberať jej vstupy, ktoré ona bude robiť, skrátka. Toto video, ktoré sa teraz streamuje, môžete pozerať buď na mojom YouTube-ovom kanáli, ak sa podarilo spojazniť, nejaká chyba tam bola, alebo na YouTube-ovom kanáli Zdravý rozum. No, takže toľko na úvod z mojej strany. Samozrejme, toto bude interaktívna diskusia, vy sa môžete aj pýtať, ako aby ste len tak nesedeli, môžete sa samozrejme pýtať, je tu mikrofón takýto prenosný. Embargo je ešte do 22.45, takže dovtedy sa môžeme baviť o takých menej škodných, o takých veciach, ako prebiehala tá kampaň, ako ju kto hodnotí, ale najprv by som dal slovo pánovi Rycheckému, nášmu hosťovi z Čiech, lebo ten je, tuším, akreditovaný do centrály Smeru. Do centrály Smeru. Takže sme radi, že prišiel aj tak sem. Takže ja by som si dovolil mu dať tento prenosný mikrofón a poprosím ho hlavne o to, pán Rychecký, keby ste nám povedali aj o tom prejave vášho prezidenta, aj o prejave ex-premiéra smerom k slovenským voľbám a vôbec myslíte si, že výsledok týchto volieb môže byť nejakým precedensom aj pre vaše ďalšie voľby. Ale však vy hovorte, čo chcete, máte toho dosť. Dobrý večer. No, tento mikrofón asi bude vybitý. Raz, dva. Ešte. Není. To je toto. Dobrý večer, já se jmenuji Honza Rychecký, jsem redaktorem Parlamentních listů. V podstatě, abych se ještě dopředstavil, tak v roce 2014 jsem napsal knížku, která se jmenuje Špionem Běločechů po Rusku, kdy jsem vlastně absolvoval celou tu cestu do Vladivostoku. Byla to cesta našich československých legionářů. Také mám zakázanou Ukrajinu už podruhé.
K těm názorům českých politiků bych se celkem nerad vyjadřoval, protože jsem tady jako novinář, ale jsem taky samozřejmě občan. My máme takovou současnou dost tristní politickou situaci, protože máme vlastně jak na Hradě, tak v Poslanecké sněmovně. Vy buďte rádi, že nemáte Senát. My máme jak v Senátu, tak v dolní komoře máme prostě lidi, kteří, dejme tomu, ty lidi, který potkávám já na demonstracích, tak říkají, že tito lidé vlastně nekopou za Českou republiku, kopou za Evropskou unii, kopou za Ukrajinu, což si myslím, že s tímhletím má problém dost politiků taky u vás. A jenom můžu říct, vy sami víte, jak se čeští politici vyjadřovali k volbám na Slovensku. Prostě Fico nesmí zvítězit, vyslali jsme z Prahy i vlak. A pro slovenské studenty, většinou pro slovenské studenty, kteří studují v Praze. Já jsem dneska ráno hovořil s vaším s křesťanským filozofem Vlado Gregorem a s jeho názorem se absolutně stotožňuji, prohlásil, že aby se soused vyjadřoval v tom, co si dělám na své zahrádce, tak to je směšné. Dál bych chtěl vlastně říct, že jsem zvědavý, jak tyto volby vlastně proběhnou, protože všichni, jak jsme tady, ale všichni ty, co odevzdali svoje volební lístky, tak vlastně bojujeme o svoji budoucnost a tak to je. Ďakujem. A Milan Markovič tu chodí pomedzi vás, hoci on je na tom plagateľ. Ja som ho tu nevidel sedieť, som myslel, že on už odišiel, ale teraz vidím, že on neodišiel. Takže on mal byť ďalším, ktorého som mal menovať. Dva, raz. Takže hneď nech sa môže do mikrofónu vyhovoriť, prečo sa schoval. To hneď mám aj niečo zaspievať, alebo... No, dobrý večer vám, prajem teda dobrú noc, by sa patrilo povedať. A som rád, že som medzi zrejme spriaznenými dušami, no ono sa to zrejme časom vyvrbí aj vizuálne, či áno, či nie. Takže pokiaľ by ste mali na mňa nejaké nebodaj otázky, tak rád odpoviem, i keď neviem, či to bude prospešné pre niekoho z vás. Dobre. Ďakujem za privítanie. No ešte nejak zo pár minút do toho embarga. Dokonca tam to embargo je vraj kvôli tomu úmrtiu v tej volebnej miestnosti a ešte jeden dôvod mi bol povedaný, že prečo. Takže 45 minút sa to naťahuje. My aj tak samozrejme výsledky nevieme ovplyvňovať voľby. Na sociálnych sieťach by to embargo nemalo platiť, ale keďže naši kamaráti využijú každú možnú možnosť, tak nebudeme ich provokovať. Ale napriek tomu si myslím, že my môžeme hodnotiť tú volebnú kampaň tak, ako prebiehala. Ja som zaregistroval, že boli veľké výhrady voči tomu, že tá kampaň, a ja teraz poviem svoj názor a potom poprosím kolegov, nech povedia svoj, že boli veľké výhrady voči tomu, že tá kampaň bola agresívna, fyzické inzultácie, len moja otázka potom je, kto s tou agresivitou začal, hej.
Ja si dobre pamätám Matoviča, ako vyprával o psoch štekajúcich za plotom. Ja si pamätám denník SME, ako vypisoval, že tí, čo sa nejdú očkovať, konkrétne, jak sa on volá? Šuc, Košičan. Konkrétne Šuc, jak vypisoval o tom, že nás treba zavrieť do malého dvora a byť bičom a takýto... Aby sme kvičali ako divé svine. Pamätám si Naďa a na jeho statusy, ktoré niektoré sú boli aj necitovateľné. A znova si pamätám aj Matoviča a na jeho vulgarizmy. A zrazu sú takí útlocitní. Vtedy tie mainstreamové médiá nerobili nič a zrazu sú útlocitní. No ale dobre, to bol len sprievodný znak toho celého. Mne čo najviac chýbalo v tej predvolebnej kampani, a bohužiaľ nemala to ani jedna strana, bol fakt, že my sa dnes, a to povedia možno kolegovia niektorí zasvetenejšie, my sa dnes nachádzame v najhoršej situácii od roku 1993. Od URSO vydalo upozornenie od 1.1.24, pokiaľ niekto niečo neurobí, teda vláda, pôjdu ceny plynu o 100% hore a ceny elektrickej energie o 80%. A celá kampaň bola o tom, či som chlapec, keď mám vtáka, alebo či môžem mať menštruáciu, alebo podobné nezmysly. Bolo to vlastne o kultúrnej vojne. Ja som žiaľ u ani jednej politickej strany. Ja som chodil po Slovensku a pozeral som si billboardy. SNS, vyženieme mimovládky. No však to je pekné, ale to mala aj Republika. Ale ja vám poviem pravdu, ja žijem v obci, ktorá má 100 obyvateľov a tých ľudí to tam vôbec netrápilo. Tých ľudí tam ozaj trápilo to, či ten plyn bude, alebo tam ani plyn nie, elektrika bude, alebo nebude drahšia. A toto, ja som na tých predvolených billboardoch nikde, ani jedna strana to nemala. A my sme v Košiciach organizovali protest, ktorý sa volal Slovenské energie za slovenské ceny napríklad. Takže to boli akútne veci, ktoré my sme mali riešiť. Takisto tak, ako sme sa odzbrojili. My dnes nemáme vzdušné letecké sily. V rámci armády máme nejakú helikoptéru a ministerstvo vnútra prevádzkuje, teda v rámci ozbrojených síl, ministerstvo vnútra prevádzkuje ten špeciál. No horská služba, hovorí mi tu Rasťo, ale horská služba... Áno, no to není, tá nenosí zbranie, pokiaľ viem, takže. Toto všetko tam chýbalo, ale hovorím, to je môj subjektívny taký nejaký názor. A posledná vec, ja som v tej kampanii, ja som robil pravidelne preskumy, ktoré mainstream nezverejňoval, lebo a ja to už teraz poviem na plnú hubu, v jednej mainstreamovej televízii ma zrušili s tým, že nemám kompatibilné názory na COVID. Tak som sa pýtal, že prečo spájajú čísla a moje názory na COVID. Ako to súvisí? Ako súvisí štatistika? Štatistika je vyslovene suchá veda. A moje názory na COVID, no tak na to som odpoveď nedostal. Do ďalších mainstreamových médií, ako sú tie tlačené, jeden z redaktorov povedal, že oni konzervatívneho kresťana zverejňovať nebudú. Ja keď napíšem raz také pamäte, ak už nebudem senilný ešte, tak ja to tam všetko potom popíšem. No, takže z toho mainstreamu aj zásluhou Roberta Fica podotýkam vytlačili, ktorého paradoxne som svojím spôsobom nepriamo v tom predposlednom videu ako keby odporúčil voliť, lebo tie zo Smeru sa zasťažovali na mňa v tej trojke, že škaredo o nich rozprávam, keď vládli. Už není predvolená kampaň, už môžem hovoriť úplne otvorene, nechcem nikoho ani odrádzať, ani nič, takže už každý z nás volil tak, ako volil. Niekto si umie ruky savom, niekto volil tak podľa svojho presvedčenia. Takže v tomto ponímaní to bola jedna z najhorších kampaní, ktorú ja som zažil.
bola bez obsahu, bola aktivistická, to už nehovorím o tých progresívcoch, a na hľadom na situáciu, v ktorej sa nachádzame, aj geopolitickú, aj hospodársku, tá kampaň bola absolútne neadekvátna tomu, čo sa okolo nás deje, ale ja by som dal slovo Rasťovi, nech on povie takto, on robil aj rozhovory na rozdiel odo mňa s tými politikmi, s tými ľuďmi, takže on zrejme vie toho viac ako ja. Ja by som chcel povedať, že čo sa týka tej kampane, tak ja som absolvoval takmer celú kampaň so Smerom a Hlasom. A môžem povedať, že neboli tam ani, úprimne to hovorím, nemám dôvod niečo prikrašľovať, že neboli tam ani náznaky agresie, hrubosti alebo nejakých úrážok, alebo čokoľvek niečoho takéhoto. Chodilo tam strašne veľa ľudí, dá sa povedať, že na Smer chodilo viac ako na Hlas. Na Hlas to boli stovky, na Smer to boli v niektorých väčších mestách aj tisíce, 1000, 2000, ťažko to presne odhadnúť. Ale teda tá kampaň bola naozaj korektná, oni v podstate nikoho neurážali okrem prezidentky a... A teda niektorých ďalších, ale v podstate bolo to, myslím si, že to bolo na mieste, mne to teda nevadilo a tým ľuďom, čo tam boli, tiež nie. No a napríklad na progresívnom Slovensku tých, čo mali tých pár meetingov, tak tam boli desiatky. Takže desiatky, mnoho stovák u Hlasu a u Smeru aj viac ako 1000. Takže to, keď to takto porovnávame, keby podľa toho mali byť volebné nejaké výsledky, no tak, tak progresívne Slovensko by malo mať tak 4%. Takže ak... Takže uvidíme už o chvíľku, že ako to teda bude. A podľa toho, ale proste tieto stavy ľudí na tých jednotlivých meetingoch hovoria jasne. No a čo sa týka ďalej, čo si sa to Janko pýtal? Obsah kampane. Jaj? No, takže toto bolo k týmto dvom stranám, že naozaj tá kampaň mi Robert Fico rozprával, ja si myslím, že veľmi vecne, a zase nechcem sa ho zastávať, ale tie jeho postrehy, čo sa týka ekonomických vecí, čo ja viem, nejakého smerovania Slovenska, sú podľa mňa veľmi, veľmi svieže a veľmi trefné. Lebo ja neviem, určite ste pozerali kampane, ja neviem, teda, alebo nejaké duely, kde bol napríklad Šimečka, hej? No a on nepovedal jedinú vec, ktorá by bola niečím podložená. Tam proste to boli len všeobecné frázy, všeobecné blúdy, za ktoré by sa nemuseli hanbiť ani kedysi komunisti, lebo tí tiež mali všelijaké 5-ročnice, 10-ročnice. No a to isté vlastne týmto smerom ide aj progresívne Slovensko. Tak za 5 rokov by tu malo byť asi viac homosexuálov ako nás heterosexuálov. A za 10 rokov by už heterosexuál to asi nemal byť vôbec žiadny. Takže ja si myslím, že táto kampaň u nich bola veľmi korektná. Rozprával som sa s lídrami republiky. Tam mi takisto neprišlo, že by niečo bolo v neporiadku. Republika má tie svoje vízie, ktoré... Je pravda, že po tej ekonomickej stránke to tiež nebolo bohviečo, ale proste tá vízia bola dobrá. Chcú sa venovať vidieku, rozvoju vidieku, vidieka, chcú sa venovať armáde, čo je tiež si myslím, že armáde, ale nie útočné armáde, ale proste aby sme tu mali aspoň niečo, čo nás bude chrániť pred nejakým vzdušným útokom. To znamená, že ako u republiky takisto si myslím, že označovať ich za extrémistov a fašistov je úplne akože nekorektné, pretože si myslím, že oni
v súčasnej dobe s extrémistami a s fašistami naozaj nemajú vôbec nič spoločné. S Milanom Mazurekom, keď som sa rozprával posledne asi 2 týždne dozadu, tak pôsobil na mňa ako veľmi slušný mladý muž a on sám povedal, že prešiel prerodom a že proste tým ako dospel, tak keď si to vezmeme, keď sme mali 18 rokov, aké hovadiny všelé, keď sme robili, tak niektorých robíme doteraz, tak není sa čo diviť, samozrejme, že ten prerod u tých ľudí je. Takže to by bolo k tomuto, no a kampane, teda nejaká kampaň, čo ja viem, demokratov, alebo Olana, alebo neviem, tam proste je to, mne to prišlo ako prázdne tliachanie, ktoré nie je ničím podložené. No a kto prekvapil, je určite SNS, pretože Danko naozaj dokázal takmer nemožné, že z ničoho, uvidíme, ako to teraz dopadne po sčítaní hlasov, ale takmer z ničoho v podstate tú stranu postavil na nohy a pritom ja sa priznám, že Danka nemám veľmi rád, ale zase tie jeho názory a to, že si nedá brnkať po nose, sa mi celkom páčia, takže to by bolo k tomuto. Ak dovolíte, rád by som vám ešte o jednom prerode takisto pohovoril, o čo možno viacerí neviete. Nedalo mi a túžil som sa stretnúť s Robertom Ficom, čo sa nepodarilo, ale mal som starší kontakt ešte z televíznych čias na Roberta Kaliňáka a stretli sme sa u neho v advokátskej kancelárii a hovorím mu, pán Kaliňák, čo poviete na takýto nápad? Ja by sa chcel stretnúť s pánom Ficom a požiadať ho, alebo dať mu ponuku, keby jedno z takých videí, čo on robí, tie 10-15 minútové sem tam, urobil so mnou s tým, že by mu to, ak teda má normálnych ľudí oproti sebe ako voličom, mohlo aj pomôcť, hádam. A išlo by o to. Sadol, povedzme, som si oproti nemu a teda Ficovi a povedal mu, pán docent, skúste mi povedať, v čom je Robert Fico iný ako ten pred 7, čo ja viem, 8 rokmi. Alebo vtedy, keď som ja sám stál na námestí a protestoval proti vám a žiadal vaše odvolanie, odstúpenie a tak ďalej. Povedzte mi, je vôbec možné, aby sa politika robila bez oligarchov, aby v nej neboli čierne peniaze? Ja sa stretávam s, to nie sú nejakí nímandi, to sú kamaráti známi, spolupracovníci a každý, takmer každý mi vraví, tak jediný, ktorého sa dá dnes počúvať a ktorý hovorí zmysluplne a normálne, je Robert Fico. A ja som nemohol s nimi nesúhlasiť, ale ja sa vás, pán Fico, chcem opýtať, viete si priznať, že to, že s vami bola taká nespokojnosť onoho času, tak nie celkom dávno, bolo aj preto, že ste čosi zle urobili, naozaj by ste nevedeli vysvetliť niektoré veci, čo bola pravda, čo nie. Čo to bol ten hlas podobný Ficovi? Čo to bola to boli tie peniaze vlastnou hlavou? To nebola korupcia, keď ste bývali za bagateľ tam v tom Bonaparte komplexe? Niečo vysvetlíte, možno sa za niečo ospravedlníte. Môže byť, nemusí byť, ja vás kvôli tomu voliť možno ani nebudem, ale chcem, aby sa dostali do obrazu všetci tí, ktorí k vám pocítili isté sympatie a ja im celkom rozumiem. Toto som povedal Kaliňákovi a tak čo hovoríte, no tak povedzte, Kaliňák po veľmi krátkom zamyslení povedal, je to výborný nápad. Ja mu hneď zajtra, ako ho oslovím, máme zasadnutie, tak budeme. Dodnes sa neozval vôbec nikto. Ja nehovorím, že to bol nejaký svetový nápad. Neberte ma tak, že som objavil, teda, neviem, tu na Kolumbovo vajíce, alebo čo. Následne som potom sedel s docentom Drgoncom, čo je hlavička otvorená,
veľmi si ho vážim, teda jeho názory, a tiež som mu toho povedal, túto story krátku, a pýtam sa ho, to prerátať. Naozaj sa niečo zmenilo tam v tom smere do takej miery, alebo ešte raz ináč, povedzte mi, pán docent, naozaj môže byť časom z psa slanina a z vlka baranina? A drgonec len zavrťa hlavou. Takže moje sympatie k docentovi Ficovi dosť rapidne klesli. Ja som si se vo voľbách bol, ale bol som na hranici rozhodnutia, že voliť nepôjdem, aby nebalo sa to brať ako nejaký alibizmus, ale možno len... Ja vás preruším, pán Markovič, lebo vám tu exit poll Markízy. Áno, pardon. Neviem, či ste už videli niektorí na mobiloch. Mám exit poll Markízy. Viete, čo je exit poll všetci? Neviem ho dať von, alebo ja som na tablete. Ale prečítam výsledky. Progresívne Slovensko 23,5, Smer 21,9, Hlas 12,2, Olano 8, SAS 6,4, Republika 6, KDH 5,3, SNS 4,4, Aliancia 4,3, Demokrati 3. To je exit poll, ktorý zrejme na 99% bol robený telefonicky. On má veľmi vysokú nepresnosť. Tým nechcem teraz nikomu dávať šancu. Ako to robili? Mali... Ja len krátko dokončím, proste, že som a budem asi dlho na hranici rozmýšľania voliť alebo nevoliť, kým bude tento obľudný volebný systém. Rozumej, Slovensko, jeden volebný obvod, to ja nestrávim asi nikdy a tým nechcem šíriť poplašnú správu, ani vás na nič navázať, ale tu sa demokraticky voliť momentálne ani nedá. Zober si mikrofón. Ja len krátko k tomu exit pollu by som chcel povedať, že Janko Baranek hovorí, že to robili telefonicky, ale ja, čo som počúval dnes, tak tie exit poly, že vraj robili všetko priamo s ľuďmi, že v žiadnom prípade nie telefonicky. To ja len hovorím na margo toho, ako sa to robí. Dobre, to je jedno, oni ho robili telefonicky, ja sa pamätám, minulé voľby, možno teraz majú už anketárov. No. Pardon, povedali, že majú už 400 anketárov na tieto exit poly, čo teraz budú dávať k týmto voľbám. Hej. No, musíme si počkať na definitívny výsledok štatistického úradu. Ja to za chvíľu prerátam na mandáty, takže zatiaľ by som dal slovo niekomu ďalšiemu. Kto už by prípadne chcel aj okomentovať tieto výsledky. Hľadám tu na Jura Štubňaka, takže podajte mu, prosím vás, telefon. Zapína sa to hore. Dobrý večer, teda ešte je večer, že? Ešte nie je ráno, je večer. No, ja by som sa vrátil ešte k tej pôvodnej otázke, lebo podľa mňa exit poll komentovať nemá význam. Exit poll je prieskum robené na vzorke 20,000 ľudí, ani divá svinia nevie, odkiaľ sú tí 20,000 ľudí. Napríklad Progresívne Slovensko malo 130% v centrále vlastnej. Takže podľa toho, kde robíte prieskum, tak vám to vyjde. Ja som technik a keď chcem, tak namerám, keď nechcem, tak nenamerám. A exit poll je o tom. Takže ja nechcem Jankovi ako kafrať do jeho kuchárskeho remesla, ale ja by som sa exit pollmi vôbec nezaoberal. Lebo z jednoduchého dôvodu, to ako keby sme teraz mali veriť mainstreamu, to je úplný nezmysel. Ja netvrdím, že to tak nemôže dopadnúť, ale silne pochybujem, že to takto dopadne. To, čoho sa začínam báť, je pozícia toho Progresívneho Slovenska, ktoré
napriek tomu, že vôbec nemalo účasť na tých svojich meetingoch, tak má takýto výsledok. Vám sa to nezdá divné? To sa všetci hanbia za to, že budú voliť Progresívne Slovensko? Ja som svojmu synovi včera povedal, že ho vydedím, lebo... Ale to som myslel ako úplne vážne a že tým pádom u mňa skončil. No tak dneska mi poslal, že volil SAS, no tak hovorím aspoň to. Lebo ako zase zázraky z tej mladej generácie chceť nemôžeme. Ale ja by som sa vrátil k tej predvolebnej kampani. Ďakujeme za svetlo. Že aká bola, že bola agresívna. Včera som mal rozhovor s Adriánom a s Norom v Infovojne a tam som si dosť robil srandu z tých nápisov na billboardoch, ale Noro ma celkom slušne utrel a on mi povedal, nekritizuj to, funguje to 30 rokov, čo ty chceš? Lebo ja som hovoril, že to je tak idiotské, tie nápisy na tých billboardoch, že to je fakt, že pre debilov. No a nepochopil som tú hlavnú vec. Gro voličov sú debili. Sme debili. My, Slováci, sme debili. Kto teraz sa bude oháňať slovenskou zástavou, znakom alebo preskakovať ohník, tak mu poviem, ako mohli rozumní ľudia, teda ak to neboli debili, dať štvrtinu svojich hlasov v minulých voľbách človeku, ktorý je plagiátor, pacient a tých prívlastkov je tam milión. Takže ja nechcem si špiniť do vlastného hniezda, nechcem nadávať svojim spoluobčanom, ale robím túto robotu, čo robím, robím už 3,5 roka a viem, ako ľudia reagujú a štatisticky v akých počtoch. Keď dám niečo vyrývačné alebo niečo srandovné, okamžite to má 2,5-3,5 tisíc lajkov, 600 zdieľaní, 800 komentárov. Keď tam dám jedno seriózne video, tak to má 150 lajkov, 4 komentáre a 15 zdieľaní. A presne o tom to je. Ľudia fungujú na prvú signálnu. A toto je chyba toho, že sme pohodlní, všetci, koľko nás je. Preto hovorím, ja nebudem písať blogy, lebo aj to som kedysi robil, ale robím radšej tie videá, lebo ľudia sú pohodlní, že pozrú si to video. Druhá strana je taká, že z toho textu niekedy nie je cítiť, prepitujem teraz herecký výkon, lebo niekedy... Naozaj, keď chcem niečo zdôrazniť, tak to v tom texte nedokážem, ale na tom videu sa to dá. Ale hlavne preto, že chcem čo najviac tých myšlienok ako priblížiť širokej verejnosti. Do istej miery sa to darí, ale tí, ktorí majú YouTube-ové kanály, tak vedia, že keď dosiahnu tých 50 tisíc sledovateľov, že tam to skončilo. A to sme naozaj na tom tak zle, 5,5 miliónové Slovensko? Keby som bol krásna 20-ročná baba a ukážem ľavé ňadro alebo kus zadku, tak to má okamžite 200-300 tisíc videní. No a toto je v podstate ten problém. Tak sa potom nečudujme, že tá kampaň je taká, aká je, aby som sa teda vrátil od sexuálnych tém k tomuto, je mierená na toho jednoduchého voliča. Lebo presne tak, ako v tej knihe píšem také desatoro voličské, Hlas vo voľbách, ktorý získate za misku gulášu, má presne tú istú cenu, ako hlas, ktorý získate chodením po celom Slovensku a presvedčaním ľudí. Presne tú istú cenu, nič viac, nič menej. A pokiaľ sa slovenský volič bude dať kúpiť za tú misku gulášu, tak sa to nezmení. Ale tiež si nemyslím, vzhľadom na, by som zareagoval na predrečníka, nie je riešenie neísť voliť. Mne sa takisto nechcelo ísť voliť, lebo tiež som necítil, že idem dať hlas niekomu, o kom si myslím, že títo sú najlepší, títo niečo spravia. Nie. My sme momentálne v takej prdeli, že musíme dať hlas tomu, kto má akú takú šancu postaviť nejakú
nejakú zábranu tej duhovej revolúcii, tej povodni, čo sa na nás valí, tomu prúseru. My si nemôžeme vyberať, že kto je lepší, kto je horší. My musíme, teda už v minulom čase museli sme dať hlas tomu, kde, u koho bol aký taký predpoklad, že prežijeme do ďalších volieb, lebo obávam sa, že to bude ako dosť zlé. Takže ja sa k exit polu plánovite nevyjadrím, až budú výsledky. Ďakujem. Ja som medzi tým stihol vyrátať tie mandáty, takže Progresívne Slovensko by malo 42 mandátov v Národnej rade. Smer 39, Hlas 22, Olano 14, SAS 12, Republika 11 a KDH 10. No a teraz si môžeme ísť kombinovať, kto by s kým išiel a kto by s kým nešiel. Takže nadiktoval som vám tie mandáty, keď chcete, môžete si to, keď chcete, môžem vám to nadiktovať ešte raz a robte si v kalkulačkách. Ja to tu teraz nebudem rozoberať, lebo ja si dobre pamätám, jak Béla Bugár sa dušoval, že on so Smerom nikdy nepôjde a potom zostavili vládu, hej. Takže to, čo sa povie pred voľbami, väčšinou nikdy neplatí po voľbách. A poprosím teraz skúseného Dezidera Štefunka, nech nám povie názor zasadený do tej medzinárodnej situácie, čo by pre nás znamenala tá progresivistická vláda a čo by pre nás znamenala tá nie progresivistická vláda. Haló? Dobre. Dobrý večer, želám vo spolok. Ja by som začal možno tým, že tieto exit poly, oni sú dosť nepresné všeobecne. A možno ešte tento, čo tam konkrétne Markéza dala, že to fakt nemusí tak byť. Čiže lepšie je čakať na reálne výsledky. No ale teraz ako keď by som to všeobecnejšie zobral, tunak je otázka, niekto to už povedal, tunak nie je otázka o tom, že či sa hlasuje za takú stranu alebo onakú stranu. Teraz je to skutočne o tom, že čo bude so Slovenskom. A v podstate sú len dve alternatívy, nech to dopadne hoci ako sú len dve alternatívy. Jedna je, či dostanú sa prídu k moci Progresívne Slovensko, čo pre mňa je to ani nie, že progresívne, ale to je minulosť, to nie je budúcnosť, ale málo sa o tom hovorilo v tej kampani, lebo to je skutočná skaza a tá skaza ide z Ameriky, konkrétne od demokratickej strany v Amerike a samozrejme od byrokratov v Bruseli a západnej Európe všeobecne. A samozrejme, keby sa oni dostali k moci, tak v podstate sa uzatvorí to koleso, lebo západná Európa dnes už je taká, aká je, tá už je v podstate stratená z tohto pohľadu, viac menej, nie úplne, ale ako do značnej miery áno. A u nás to ešte neprišlo a vo východnej Európe je odpor voči tomuto. A teraz sa vlastne rozhodňuje o tom, že či to Slovensko pôjde cestou odporu, alebo sa podriadi. A keď sa podriadíme, tak to je v podstate začiatok konca. A čiže z tohto pohľadu by som povedal, je to do značnej miery úplne jedno, či niekto sa rozhodol hlasovať za toho, alebo za toho, alebo za toho v rámci tých strán, ktoré sú za odpor voči tomu, čo ide zo západu. Lebo to nie je až také dôležité, ktorá je to strana podstatné, aby celkovo vyhral ten odpor voči tomuto, čo sa na nás valí. To je to dôležité. A samozrejme, v rámci tohto je dôležité aj o to, ako sa vyskladá vláda. To znamená, či sa niekto dostane do parlamentu, nedostane a tak ďalej, či sa tí druhí dostanú do parlamentu, nedostanú a tak ďalej. Potom mám jednu takú ako podnánku a to je k tomuto Slovensku. Hej, ako ja si neviem predstaviť, ja som dlhé roky žil vo Švajčiarsku. Ja si fakt neviem predstaviť, aby Matovič dostal tam 1%. Lebo ako, a to je ako, že ale
na Slovensku je to tak, ako to je. A ja to sledujem všetky tie portály a to je skutočne neuveriteľné, čo tí Slováci dokážu, alebo mnohí dokážu čomu uveriť. Ja keď som počúval, ako teraz napríklad, predtým to bol ten Kan, ale nechcem chodiť do tých podrobností, teraz to boli tie nemocnice Bory, hej. No ako, to, čo tam rozprával, to nemá žiaden zmysel, hej, a to sa nikdy nemôže stať. Hej, a v podstate to je to na tom najhoršie, že pod krásnymi heslami vlastne pod ním to smeruje k zničeniu Slovenska. Pretože on vyvába len nenávisť, závisť a nie je schopný niečo riadiť, niečo vytvoriť. Hej. Ale hovorím, neviem, ako to dopadne, ale jedna vec mi vadí na týchto všeobecne, ešte to je tá druhá vec, a to je tá nekultúrnosť. Pretože môže byť niekto politický oponent, ale on nie je nepriateľ kvôli tomu. Hej? Naučme sa tomuto civilizovane diskutovať. A teraz ja nehovorím, lebo tu na to tak je, že skutočne ten druhý tábor, oni si akože uzurpovali moc, že oni majú monopol na pravdu, hej, a na morálku a na všetko. A ono to vôbec tak nie je. Ale čo chcem povedať, že aj z druhej strany niekedy to tiež zachádza do krajnosti, aby sa to nemalo, vždy by tá diskusia mala byť kultúrna. No, ale hovorím, samozrejme, keď si to zase pozrieme z toho, by som povedal, geografického, povedzme nejakého toho pohľadu, no, treba mať vyváženú politiku na všetky strany. Hej. A nikdy nie je dobre si sa rozhádať s veľmocami, lebo nikdy nevieme, čo sa stane zajtra. Hej. A tie zlomové momenty, mimochodom, oni sa podľa mňa približujú. Keď to presne nastavím, to nevie nikto poriadne, ale sa približujú. Pretože tento systém, ktorý je teraz z toho svetového pohľadu, je neudržateľný. A povedzme, keď sa na to pozrieme z tej vojny. Samozrejme, Ukrajina bude zničená, Rusko oslabené, ale Európska únia, jednotlivé štáty a my ešte možno viacej ako Francúzsko alebo Nemecko. Takisto budeme oslabení, hej. Európska civilizácia speje k zániku, ale pozrieme sa na to aj z iného pohľadu. Čína ekonomicky rastie a one najviac profitujú z tohto všetkého. Keby sa zajtra Rusi s Američanmi dohodli, čo sa nestane, tak vlastne by ten faktor Číny bol trošku eliminovaný, ale takto Čína na tom vyhráva. Ona z toho profituje. A potom demograficky, to znamená ekonomicky Čína plus Ázia, ale demograficky Afrika a islamský svet. To sa málo o tom hovorí, že pred prvou svetovou vojnou štáty európskej civilizácie, to bolo skoro 40% obyvateľstva sveta. Dnes je to niekde okolo 12-13% a ide to dole. A tá miliarda plus minus, čo tam je, ten rozvojový svet už má 7 miliard. Svet má 8 miliard. Napríklad v takom Kongu, tom bývalom, čo bolo Zaír, tam je ročný prírastok obyvateľstva 3,25%. To je zdvojnásobenie za nejakých 15 rokov. To, čo nám všetko ženie sem. A to všetko sa už dáva do pohybu smerom sem. Takže keď niekto napríklad hovorí s tou migráciou, že ako to sa nič nedieje, no to nie je vôbec pravda. Pretože ja som zažil tú migráciu, keď sa začínala napríklad vo Francúzsku. Lebo áno, a vtedy sa ako dôvodilo, že Francúzsko už zažilo poľskú migráciu, portugalskú, španielskú, taliansku, lenže zabudli povedať, že to boli ľudia z tej istej civilizácie, z tej istej kultúry. Po prvé, po druhé, rádovo 10-20 tisícok, a nie teraz 200 tisícov, 500 tisícov. Čiže to, čo tu teraz máme, to je bezprecedentná situácia. A myslieť si, že to ako nepovedie k chaosu a proste rozbrojom, to je ako absolútna naivita. Hej? A to sa dnes deje a ona sa to ešte zná, bude sa to ešte viacej diať. Hej? Čiže tam sú aj tieto veci, ktoré pôsobujú na v podstate úpadok európskej civilizácie. Ale ja skončím, aby som dlho nehovoril. Bol taký jeden anglický filozof Bertrand Russell. A on napísal knižku, sa to volá History of Western Philosophy, to znamená história západnej filozofie. A v predslove mal takú zaujímavú úvahu, kde hovoril, že každá veľká civilizácia sa začína nejakým súborom dogiem. A vtedy, keď tieto dogmy sa uvoľnia, ale stále v princípe
fungujú, tak v tom prípade nastáva rozvoj civilizácie. Potom samozrejme to dospeje do toho štádia, keď individualizmus a egoizmus je príliš silný a tieto dogmy už nefungujú a vtedy nastáva úpadok civilizácie a buď zanikne, že zvonka ju niekto dobije, alebo zanikne sama, že sa sama seba zničí. A teraz, keď sa pozeráme na to, čo sa deje v tej Európe a teda aj v Amerike všade, tak to je presne tento proces, ktorý k tomu dospeje. No ale hovorím, keď sa vrátim k tomu, tak skončím. Nechajme, možno sa necháme prekvapiť tými výsledkami, keď prídu tie reálne, konkrétne výsledky. No, ale pokiaľ by to malo byť, ak je toto, tak to je, ako, to je veľmi zle, samozrejme. Janko Zachrán. Ďakujem. Janko Zachrán. Nezachránim vás, lebo pozerám štatistický úrad, kde síce vedie Smer, ale tam je potvrdených okrskových zápisníc len 0,79%. Takže to je absolútne minimum. Z toho sa nedá... Z toho sa... Nie, to je za celú republiku. Z toho sa nedá absolútne nič jednoducho vyvodiť. Takže to... Odozdám pani Beňovej teraz slovo. A... Pani Beňová, čo to bude znamenať, ak PS zostaví vládu? Čo z toho idiotizmu je z Bruselu? Čo to narobí so Slovenskom? No ja myslím najprv na seba, lebo ja som dúfala, že sa sem na dôchodok budem môcť vrátiť. Ale ak tu zavládne podobný multikulturalizmus a podobný spôsob života, ako je v západnej Európe, v tom západnom svete, tak sa vlastne aj zamýšľam, prečo sa tie tisícky ľudí, ktorí možno kvôli práci emigrovali do zahraničia, či budú mať nejaký dôvod sa sem vrácať, keď to tu bude vyzerať tak, ako to vyzerá inde. Vo vzťahu k zahraničí takisto vnímam, zrejme to, čo vy ste si samozrejme tu všimli, že to nebolo celkom férové, lebo si všetci pamätáme návštevu vládnych predstaviteľov a niektorých neziskových organizácií, centrálach organizácií NATO a európskych inštitúcií v Bruseli, kde akým spôsobom alarmovali neférovo proti opozícii, čo sa potom aj prejavilo v reakciách zahraničných médií na dianie na Slovensku. Normálne sa o Slovensku veľa nepíše, ale keď sa blížili tieto naše voľby, začalo sa Slovensko objavovať v médiách a zamerali sa tieto zahraničné médiá asi najviac na osobnosť bývalého premiéra, ktorého tam všetci volajú Mr. Fico. A zaujímavé na tom je, že im ani až tak nevadila, nazvala by som to nejaká antiprogresivistická politika Smeru, ale najviac sa zamerali a spozornili, keď začal vyhlasovať, že už ani jedna guľka nepôjde smerom na Ukrajinu. To naozaj ten západný svet znervoznilo. A asi najhorší článok v posledných dňoch vyšiel v Politiku, kde sa o Slovensku vyjadrili spôsobom, že možno napokon ani nezáleží na tom, ako dopadnú tie voľby u nás, lebo Slovensko vždy bolo zapadákovom, či už to bolo Rakúsko-Uhorsko, alebo že sme hrali len druhé husle, keď to bolo Československo, a že napokon aj teraz v tej Európskej únii aj tak si nás vždy mýlia so Slovinskom. A že ak by sa aj Mr. Fico stál premiérom opäť, tak že ani by nevadilo, že vyhlasuje, že nič nepošle na Ukrajinu, lebo už sme aj tak všetko poslali a odtiaľ to už niečo poslať. A že aj tak za posledných 5 rokov sa tu vymenilo, 4 roky sa tu vymenilo, hovorili 5 premiérov, takže zrejme dojde aj tak čoskoro k nejakej výmene. Takže ja by som asi len chcela dodať takú nádej, že ak by to tak malo byť, že ak náhodou tu bude nejaký progresívny premiér nejaký čas, takže hádam, to dlho nepotrvá.
No a ešte nám ostal pán Merva. Ten je aj z oblasti kultúry. A potom sa už budete môcť pýtať. Štebo, ty si ešte nehovoril. Tak už som povedal pána Mervu a potom pôjde Štebo. Dobre? Tak ja by som sa ešte vrátil k tej volebnej kampanii a nadviazal aj na to, čo to bolo povedané, čo hovoril aj Rasťo Ekert, že ako to vyzeralo na tých mítingoch. Uvedomme sa, že strana Smer má veľmi dobrý elektorát voličov a hlavne má vybudované členské štruktúry. Progresívne Slovensko je len marketingová výťahová strana, ktorú urobili médiá. Oni nemajú žiadnych svojich vlastných nejakých členov, nemajú žiadne štruktúry. To je naozaj, keď sa opýtate tých voličov, koho z toho progresívneho Slovenska poznajú, tak maximálne jedného človeka. Možno dvoch, ale viac nie. Ale keď si pozriete na tie iné strany, tak tam poznáte tých ľudí, viete, čo je za nimi, viete, aké majú názory. Pri progresívnom Slovensku je to obrovské riziko. A to zase hovorí o tom, že my na tom Slovensku sa máme ešte stále perfektne. My sa tu máme výborne, pretože tu ešte nie sme v takej riti, ako povedal Juraj. Ospravedlňujem sa za to slovo, ale naozaj je to ako s tým padajúcim z toho 25. poschodia, akože dve poschodia nad zemou, kde sa naozaj nachádzame, tak ako je hovoril pán Štefunko, aj vieme, kde to najbližšiu dobu skončí, ale ešte stále je to dobré. Ešte stále sme v pohode. Takže ak sa potvrdia takéto exitpolové výsledky a naozaj všetko sa hrá na to, aby tú vládu mohli zostavovať proti, by som podal takej tej rozumnejšej variante budúcnosti, ale my budeme musieť, sme sa zhodli aj s Jurajom, že my budeme musieť dospieť do nejakého zlomového štádia. Buď to bude skoro v priebehu niekoľkých nasledujúcich rokov, alebo to tou rozumnejšou politikou len oddialíme a nebude ten pad tak bolieť. Ale to, že nás čaká naozaj ten dopad z toho 20. poschodia tak, a bude tvrdý, tak môže byť ešte tvrdší a nemusí. Na druhej strane povedzme si rovno, že aj tak, ako hovoril pán Markovič, že nám tu nefunguje v podstate tá demokracia, pretože tá demokracia je deformovaná, ona je naozaj nie je funkčná v tomto modeli, v akom sme si ju tu vybudovali. To je ten jeden volebný obvod, to je v podstate tá manipulácia tými médiami, tie médiá sú mimo kontroly a nekontrolujú tú demokraciu. Oni v podstate kolaborujú s oligarchickými štruktúrami, ktoré deformujú tú celú demokraciu. To znamená, my sme iba obete a dezinformované obete tohto celého systému, ktorý tu na nás nejaká skupina vplyvných ľudí alebo skupina tých zámožnejších majiteľov peňazí pripravila. A tak sa ocitáme v situácii, kedy platí, že pre demokraciu je najnevyhnutnejšie dobre informovaný volič. A dobre informovaný volič tu nie je, to si povedzme rovno. Akokoľvek sa snažíme byť dobre informovaní, nedarí sa nám to. A nedarí sa nám to hlavne preto, lebo tie médiá nám v tom bránia. A bránia v tom drvivej väčšine voličov. A preto je nesmierne dôležité aj takáto platforma, aká sa tu dnes vytvorila, aj celkovo vy, že máte záujem o diskusiu, že sa tu otvára diskusia v tejto spoločnosti a že tá diskusia má potenciál ovplyvňovať toto dianie v tom, aby sa tu naozaj rozprávali aj názory, ktoré nevyhovujú určitým skupinám ľudí, ktorí majú alebo chcú si udržať ten vplyv, ktorý dodnes majú. Ja osobne si myslím, že tieto voľby neprinesú nejakú výraznú zmenu, ale máme šancu si to nepokašľať ešte viac, ako to je. To si povedzme rovno, že táto volebná kampaň bola jedna z najhlúpejších, ako som vôbec videl, akože naozaj bola len hlúpa. Ja ale odozdám slovo. Ja len také PS, čo mi napadlo pri slovách predrečníka. Taká otázka do plena. Koho z progresívneho Slovenska si viete predstaviť ako ministra? Ja mám problém aj s inými stranami, ale nebudem ako zdržovať, ale špeciálne toto zoskupenie.
A predstavte si, že my sa tu bavíme vlastne o Nimandoch, ktorí v nejakom exit pole sú výťahová strana, ktorí môžu robiť ako republikové zasadanie naozaj vo výťahu alebo v telefónnej budke, lebo ich je toľko. A na druhej strane nechcem držať, ako nechcem fandiť Smeru, ale predsa len tam tých členov, ja neviem, oni majú asi 20 tisíc, majú normálne seriózne štruktúry. Tak potom niekto sa tu zbláznil, teda hlavne naše deti, teda myslím ľudí v mojej kategórii. Niekto sa tu fakt asi zbláznil, lebo to, keď bola voľba prezidenta, hovorím, to už môj pes môže ísť robiť prezidenta. Akurát je korumpovateľný Slaninov, no ale vyšlo by nás to lacnejšie. A efekt by bol ten istý. Nič viac, nič menej. Ďakujem. Pán Hrušovský. Ja len pri podávaní mikrofónu doktorovi Hrušovskému by som rada poznamenala, že vo mne to vyvoláva strach, lebo takíto ľudia budú sedieť aj v medzinárodných organizáciách, kde nás čakajú dve nesmierne dôležité rozhodnutia s dopadom na Slovensko. Prvé bude, že sa bude finalizovať dohoda o migračnom pakte v EÚ. A čo je potom už problematika doktora Hrušovského, je, že bude sa takisto, my sa máme vyjadriť maximálne do 2 mesiacov, či súhlasíme s novelizáciami veľmi dôležitých zmluv v rámci WHO. Ak tam budú sedieť progresívci, tak sa bojím, ako to pre nás dopadne. Ďakujem pekne. Ja si vždy hovorím pri nejakých zmenách v politike závažnejších, že vždy, keď ma niečo šokuje, že čoho je toto predstupeň, alebo kam toto vyústi do akej novej, ďalšej skutočnosti. A to predchádzajúce obdobie dá sa hodnotiť ako, alebo teda dať prívlastok tomu ako obdobie plagiatorstva a mnoho z politikov bolo plagiatormi. A čoho to je predstupeň? No, predstupeň je to toho, čo ilustrujem na 2 príkladoch. Kandidátka PS na 4. mieste mala rozhovor, kde sa jej opýtali, že kedy vznikla Československá republika a po krátkom zaváhaní povedala, že nebude si vymýšľať alebo nebude vyťahovať informácie z pety, že ona nie je zástancom memorovania. Čiže v škole zrejme nememorovala, kedy vznikla Československá republika prvá, čo je medzistupeň k samostatnosti. A druhý príklad, nejaká Dorotka, alebo možno inak sa volá, hovorí, že jej vôbec nezáleží na tom, že aká je tu kultúra, či zanikne tunajšia kultúra, keď v strede Bratislavy bude mešita. Tak zase si zrejme neuvedomuje, že keď by stavali mešitu, postavili by ju vyššie, než sú veže katedrál, a keby prišla aj šária s tou mešitou, tak zrejme by mohla skončiť ako ukameňovaná medzi prvými. Tak a tiež je kandidátkou síce inej politickej strany, ale takisto kandidátkou v týchto voľbách. Takže v parlamente budú už nie teraz plagiátori, ale ľudia, ktorí nemajú šajnu v akej spoločnosti, v akej krajine, Slovensko, však tu sa aj vytratilo z komentárov, žijú. A keďže ide o zákonodárny zbor, tak budú rozhodovať o slovenských zákonoch najbližších. Takže to plagiatorstvo vystriedali v niektorých prípadoch absolútne neznalosti. Tak ja by som dal tu príklad, ešte možno v takom virtuálnom rozhovore s týmito dvomi a ďalšími, že aká bude situácia, keď príde plagiatorstvo do medicíny a keď vás bude operovať lekár s absolútnymi neznalosťami. Tak to je tiež asi taký pohľad, že kam smerujeme, ak sa to všetko pripustí. No, ďakujem. Ja len jednu krátučku poznámku, čítam si tu komentáre.
A ľudia sú zhnúsení z toho, čo dávajú mainstreamové médiá, že tam už zo Šimečku robia pomaly premiéra a píšu tu, že sa to nedá pozerať a že im je z toho na zvracanie. Takže ja len posledná poznámka, musíme veriť, že zvíťazí zdravý rozum. No. Ja som tu teraz rátal, keby tá koalícia, ale stále hovorím o tom exit pole, ja ešte k tomu exit polu potom poviem. Keby bola koalícia PS, Hlas a SAS, mala by 76 poslancov. Len podľa mojich interných informácií není isté, že by ten klub Hlasu ostal v prípade, že by išli s PS-kom, že by sa že by ostal celý. Lebo je tam veľká časť, je tam časť, tak samozrejme podľa toho, kto sa tam dostane, hej, ale je tam časť, určite tam bude časť poslancov, ktorá s tým súhlasiť nebude a 76 je minimálna možná väčšina na schválenie programového vyhlásenia vlády, takže toto vyzerá, potrebovali by KDH, to by bolo 86, ale takisto som si není istý, že by ten klub KDH išiel celý s Progresívnym Slovenskom. Zas to závisí od toho, kto by sa tam dostal do toho parlamentu, kto sa prekružkuje, kto nie. Olano si myslím, že je absolútne mimo, lebo SAS a Olano, neverím tomu, že by išli, hej, spolu. Takže ono, ja grátam, tak grátam, podľa tohto, no Republika je takisto mimo, lebo Republiku nevezmu, by nevzali. No a keby sme išli opačne Smer, Republika je 39, 49, 50, plus Hlas je 72, ale Hlas povedal, že s Republikou za žiadnych okolností. KDH so Smerom, oni to vylúčili, ale to by bolo aj tak málo, to by bolo len 60. Podľa tohoto exit polu to vyzerá na pad. Ak by dopadli tie voľby takto, takže nové voľby by boli tým pádom o pol roka, čo by nasvedčovalo aj tomu, čo Odor povedal, keď nastúpil, že je pripravený vládnuť aj po voľbách. Hovorím, je to podľa tohoto exit polu. I posledný presný exit pol, ktorý ja som videl, bol vlastne nie exit pol, tvárilo sa to ako exit pol, ale vtedajší majiteľ agentúry, a nebudem menovať, dostával výsledky zo štatistického úradu a dával ich ako exit poll. Ale odtedy som presne exit poll nevidel, takže ešte sa môže stať, že tam bude SNS, môže sa stať, že Smer predbehne to Progresívne Slovensko, ten rozdiel tam není taký veľký. Môže sa stať ešte všeličo, lebo tých volebných okrskov je samozrejme. Toto je len vlastne väčší prieskum, ktorý oni robia. Neviem, nakoľko majú obsadené, lebo 400 je veľmi málo, nakoľko majú obsadené obce do 5000 obyvateľov, ktoré sú veľmi dôležité. A regionálne rozdiely sú tam. Sú veľké rozdiely medzi obcami do 5000 obyvateľov na východe Slovenska a na severozápade Slovenska. Takže nejdem si robiť falošné nádeje. Na druhej strane, ja vám poviem úprimne, myslím si, že nebolo by zle, aby sme padli na hubu, lebo mám pocit taký, že sa potácame, ale ešte sme si to nevyžrali a asi si to potrebujeme. Pozrite sa, mesto, v ktorom žijete, alebo žijeme, v ktorom som sa ja narodil. Valo zoberie jeden jazdný pruh, nič sa nedeje. Dajú divadlo Pavla Osvrga, Viedoslava dá von to, čo dá, tú perverznú tú reklamu, nič sa nestalo. Zdraží sa mestská hromadná doprava, nič sa nedeje. Redukujú sa linky mestskej hromadnej dopravy, nič sa nedeje. Asi potrebujeme padnúť na hubu. Ale my padneme na hubu len vtedy, keď títo šialenci prídu k moci. A keď nás naozaj zavedú napríklad do vojny s Ruskom. A potom si asi uvedomíme, že
ako nie len aktivizmus a nie len ideológia, ale tvrdý pragmatizmus. Ja mám 64 rokov, ja už odtiaľ to utekať nebudem, moja dcera sa chystá preč, ale ja im tú krajinu nechcem nechať. Ale x-krát som povedal, Slováci nepreliali za slobodu krv. Asi si to budeme musieť, aby sa tá história nejakým spôsobom naplnila, asi si to budeme musieť vyžrať úplne, lebo ak na Slovensku vyhrá strana, ktorá chce kriminalizovať to, že ja poviem transgenderovi, že ja neviem, že není chlap, ale že je žena a že nemá čo loziť do opačnej šatne. A kto to sa má kriminalizovať? Ak sa má z CO2 stať nástroj totalitarizácie a tá vláda to bude robiť, ak tá vláda nás ozaj bude aktívne posúvať do vojny s Ruskom v prípade aliancie ochotných, no tak ak to chceme, no tak to majme. Ak si tí ľudia takto zvolili, tak to netreba znásilňovať, no tak si tak zvolili, lebo kde je napísané, že máme na to, aby sme mali samostatný štát? Kde to je napísané? To, že to vy chcete tu, čo sedíme? To je málo. Ten samostatný štát, keď chcete, musíme aj niečo robiť preto, aby sme boli schopní tej samostatnosti. A ne prezrieť sa za ženu a ísť vytrčať zadok do gay prideu. Alebo sa tváriť moderne. A byť, presne, a byť tupý. Dneska vzdelanie stratilo svoju hodnotu. Však sme mali najvyšších ústavných činiteľov plagiátorov. Čo sa stalo? Tak ale čo si zaslúžime? Však nám sem vládu neimplantujú z Marsu. Ani z ostrovov Tonga. Však my si ju volíme. No dobre. Ak sa chcete pýtať, myslím, že sme sa vystriedali všetci, alebo Juro, keď chce niečo povedať, alebo ktokoľvek. Takže, myslím, že bude priestor aj na vaše otázky. Aj komentáre. Nie len otázky, ale aj komentáre, presne hovorí Števo. Pekný klub tu vznikol, že dali ľudia prednosť pred televíziou a tak. Hej. Takže pokojne môžete aj komentovať z toho, čo vieme zatiaľ, takže nech sa páči, púď sa prihláste, alebo... Dobrý večer, prajem. Najprv taký trošku komentár. Tiež mám dve deti, ktoré sú už dospelé. Dcéra je v Holandsku a korešpondenčne hlasovala aj s partnerom. A proste na otázku oni nedokážu odpovedať, keď sa spýtate, že nech povedia, aký je volebný program, čo ich na tom programe zaujalo, PSK samozrejme, a nech niekoho pomenujú, kto ich tam zaujal. Čiže oni vlastne absolútne nemajú potrebu nejako hlbšie sa zaujímať. Oni proste skočia na to, že je to demokracia, bude tu demokracia, keď budú oni zvolení a tak ďalej. Takže toto všetko je podľa mňa práca médií, lebo v rodine taký základ nedostali. A jednoducho tie médiá dokázali presvedčiť tých mladých ľudí, že budú nemoderní, keď nebudú voliť PSK, že sú neinteligentní, lebo hovoria, že každý inteligentný človek volí PSK, ľudia z Bratislavy volia PSK, ľudia, ktorí majú peniaze, volia PSK a tak ďalej. Kto by chcel byť teda nevzdelaný, chudobný, neinteligentný a tak ďalej, hej? Takže všetci jednoducho, tí, ktorí volia to PSK tak povrchne, tak sa chcú zaradiť medzi tých, ktorí sú akože takto označení, ale no, opak je pravda. Dobre, ale chcela som otázku, že či si myslíte, neviem, či sa to mám spýtať pána Baranka alebo koho konkrétne, možno to už bolo povedané, že napríklad, keď som sledovala Melony, tak bola, ona je úžasná rečnička a bola neskutočne pronárodná a hovorila proste veci, ktoré sme všetci tu asi boli radi, že to hovorí a držali sme palce Taliansku, že to bude úžasné. A úplne otočila, že či je takéto niečo reálne aj s pánom Ficom, že či on si bude vedieť stať za svojím, či ho nezdrtí niečo, nejaká sila, ktorá mu nedovolí vlastne tieto jeho terajšie názory potom aj zrealizovať. Ja by som asi dal možnosť odpovedať tu na hosťom, ktorí
zastupovali a zastupujú Slovensko aj zahraničí, čo sa týka talianskej premiérky. A k tomu Ficovi môžem aj ja, aj oni potom. Čo sa týka Giorgia Meloni, tak v západe, na západe je momentálne veľmi kritizovaná za to, že vnímajú, ako keby otočila, ale hovoria, že je to vlastne aj z toho dôvodu, že Taliansko je vo veľmi zlej finančnej situácii a je nesmierne závislé od ekonomickej pomoci Európskej únie. Takisto sa však hovorí o tom, že keby sa situácia v Európskej únii zmenila, že vo viacerých členských štátoch by zvíťazili strany, ktoré majú podobný naratív, ako mala Giorgia Meloni, takže možno, že by jej skutočná politika bola viac v súlade s tým jej diskurzom. Ale momentálne žije v situácii, kde si nevie poradiť, lebo závisí od tých štrukturálnych fondov, a súčasne potrebuje urgentne vyriešiť ten prílev migrantov, najmä cez Lampedúzu. Tam je veľmi zaujímavá situácia, čo sa tam deje, lebo tu na Slovensku sa aj kvôli voľbám venovala viac pozornosť balkánskej ceste, ale začiatkom septembra sa vlastne na Lampedúze vylodili stovky lodí, najmä z Tuniska, s migrantami zo subsahárskej Afriky. A veľmi bolo zaujímavé, že to bolo skoro tie isté dni, vlastne okolo toho dátumu, keď predsednička komisie mala prejav o stave Európskej únie a kde sa vyjadrovala aj k migrácii, ale kde sa vyjadrovala veľmi promigračne, vlastne o tom, že my v EÚ máme veľký nedostatok na niektorých pracovných miestach a prekvapujúco už sa nehovorí o tom, že máme nedostatok lekárov a nejakých, ja neviem, špecialistov vo vybraných odboroch, ale doslova hovorila o tom, že nemáme dosť ľudí, ktorí by pracovali v reštauráciách, ktorí by pracovali ako sestry v nemocniciach, že sa musia operácia odkladať a preto potrebujeme najmä túto kvalifikovanú imigráciu. Takisto spomenula kontroverznú dohodu s Tuniskom, ktorú vlastne uzatvorila len Giorgia Meloni spolu s predsedničkou komisie a zaujímavé bolo, že tam bol prítomný premiér Holandska, Rutte. Nazvali to Team Európa, ale v podstate to nereprezentuje vôbec ten klasický inštitucionálny postup, ako by mali sa uzatvárať dohody, takže bolo to veľmi kritizované, ale Meloni sa pokúša robiť, čo môže, aby nejakým spôsobom zastavila ten prílev migrantov. Ona by naďalej najradšej urobila námornú blokádu, ale to podľa všetkého teda nezodpovedá tým platným medzinárodným dohodám. O tom by určite vedel pán Štefánko viac rozprávať. Ja by som v tomto smere len spomenula, že je asi škoda, ak by Slovenská republika nemala vládu, ktorá by dokázala viac spolupracovať s takými predstaviteľmi ako Giorgia Meloni a možno im pomôcť tej migrácii, aby sme zachránili civilizačne Európu. Lebo si myslím, že momentálne nastáva v dobie, kde trošku viac pravicové strany, alebo keby aj tie ľavicové strany, ale takého národného charakteru, ako u nás sa profilovali, mohli by momentálne, keby sa spojili, nejako zmeniť situáciu, ale ak k tomu nedôjde, tak sa dostaneme do veľmi zložitej situácie. Vidím, že akože isté šance sa otvárajú v rôznych krajinách, aj mimo Európskej únie. Napríklad možno ste si všimli, pred pár dňami mala ministerstka vnútra Británie, Suella Bravermanová, veľmi významný prejav v American Enterprise Institute vo Spojených štátoch, kde sa vyjadrila, že dohovor OSN o utečencoch z roku 1951 možno už nezodpovedá modernej dobe, lebo vlastne bol
rokmi možno interpretovaný takým spôsobom, že sa znížila latka na to, ako sa stať vlastne, ako byť kvalifikovaný za utečenca. A preto dochádza k tomu, že dnes máme aj ekonomických migrantov, ktorí dostanú azyl a preto vlastne sem prichádzajú v takých vysokých číslach. A ona sa vyjadrila v tom zmysle, že by možno sme mali, možno bolo zaujímavé otvoriť túto otázku a že možno, že to, že niekto je žena alebo niekto je gej, nie je dostatočný dôvod na to, aby dostal azyl v inej krajine, ak sa obáva diskriminácie, ale že len v prípade, ak je skutočne v tej svojej krajine aj prenasledovaný. Čiže takéto hlasy sa ozývajú z rôznych krajín, nie len Georgia Meloni, je to Veľká Británia, takisto sú takéto hlasy možno vo Švédsku, a veľmi, veľmi sa dvíhajú podobné hlasy vo Francúzsku, lebo tam je skutočne momentálne už katastrofálna situácia. A tam sa takisto obávajú, že ak by náhodou vyhrala strana Marine Le Pen, najmä v tých prezidentských voľbách, ktoré sú však zadlho, ale že či to nebude podobne falošná opozícia, ako zdalo sa, že bola tá Georgia Meloni, že či naozaj bude si stáť za tým. A tam je veľká šanca, že teraz v európskych voľbách dostanú veľmi veľa hlasov tie pravicové formácie, ktoré postavia svoju kampaň najmä na protimigračnej politike. Z toho dve strany, Rassemblement National a Reconquête, majú stratégiu, že sa budú snažiť získať väčšinu v Európskom parlamente, aby nejako prehodnotili tú situáciu, najmä čo sa týka migrácie. Ale zvyšuje sa popularita aj strán, ako sú Patrioti alebo France Debout, ktorí doslova žiadajú vystúpenie minimálne zvelenia NATO a zrušenie Európskej únie, teda Frexit. Tú otázku, že či by sa pán Fico vedel dokázal udržať ten diskurs, ktorý tu slúbil. Ja si myslím, že čo sa týka migrantov, by sa mu dalo veriť, lebo bol veľmi konzistentný. Čo sa týka iných otázok, ako je taká tie progresívnejšia politika, tam má napríklad v európskych inštitúciách komplikovanú situáciu, lebo poslanci v jeho frakcii volia skupinovo a volia veľmi progresívne. Takže ak by dokázala uhrať aspoň tú migračnú otázku, tak to by bola veľká vec. Ja by som k tomu tiež chcel niečo povedať, čo sa týka, začnem tým Ficom. Fico v niektorých veciach si myslím, že sa poučil. Druhá vec je, že človek, keď ide do Bruselu, tak tam nastáva ten moment akože reality, politiky o realite, hej. Čiže každý musí robiť ústupky a ako s tým sa nedá nič urobiť, ale si myslím osobne, že Fico bude robiť teraz menej ústupkov, ako robil predtým. A predtým ich urobil dosť, hej. Druhá vec je k týmto, akože by som povedal, voľbám. No a tuto už bolo spomenúť pánom Beňovou, že pokiaľ, že sú to ten migračný pak, o ktorom sa rokuje, je tu ten pakt Svetovej zdravotníckej organizácie, ten pandemický pakt. A tu nám je celý vtip, že my sa stále viacej a viacej zamotávame do tých osídiel. A podľa mňa táto politika, proste, že ako je treba vždy diskutovať, je treba byť realistom a tak ďalej, ale tu treba začať úplne inú diskusiu. A napríklad tá jedna z tých diskusí je, a prečo Brusel má rozhodovať skoro o všetkom? Hej? Lebo to vôbec nikde nie je napísané a voľakedy to tak ani nebolo. A teraz oni už v tej Lisabonskej zmluve dostali množstvo ďalších kompetencií, teraz si sami berú ďalšie a ďalšie kompetencie a podľa mňa je už na čase sa tomu postaviť a proste sa bojovať s tým. A samozrejme, to nemôžeme urobiť my sami, tu musíme mať podporu V4, ale prečo nie napríklad diskutovať aj s Rakúšanmi, Chorvátmi a tak ďalej, inými slovo, a povedzme aj s tými pravicovými stranami, teoreticky pravicovými v západnej Európe. Áno, je pravda, že Meloni, ako ona
mala veľké reči a teraz tá realita je iná, ale to je presne to, čo hovorím, že potom sa začne diskutovať konkrétne veci a zrazu Taliansko je zadržené a potrebuje ten Brusel. Ale potom je ďalšia vec, o ktorom sa nehovorí. Však ten Brusel nemá peniaze. Tu sa stále hovorí, z Bruselu sme dostali peniaze, vďaka Bruselu. Ale však to sú peniaze, ktoré idú od štátov. A v tom Bruseli sa, ja neviem, 8% preje, hej? A potom sa stade to príde, akože to je, akože niečo spadlo z neba, ale to nespadlo z neba. Ale oni potom rozhodujú o našich peniazoch. Zoberieme si aj ten, ten fond o tej akože obnovy a neviem teraz, jak sa to povie. 750 miliard, ale zase však komisia nemá peniaze. Predsa to budú splácať štáty. Čiže oni niečo prejedia, ale oni vlastne potom rozhodujú o tom, ako sa to má ako použiť. Hej? A my hráme druhé husle. Mimochodom, ďalšia vec je, že keď je to, ako tie stretnutia tej rady v Bruseli, hej, ako to znamená štáty, sú tam reprezentanti, no ten bruselská byrokracia má jednu obrovskú výhodu, že oni pripravujú všetky materiály. A potom tam niekto príde, keď je to Matovič, tak je to katastrofa, pretože ten ani si nevie prečítať po anglicky, čo tam je napísané. A to sú väčšinou stovky strán komplikovaných, právnických a tak ďalej. No ale keď tam príde aj rozumný človek, on nemá čas to tam všetko čítať. A diabol je vždy v tom detaile. Čiže podľa mňa, čo treba urobiť, treba zmeniť celkovo ten narratív. A súčasne hľadať spojencov preto, aby sme to zmenili všetko. Hej? Ale ako z druhej strany hovorím, tie ústupky vždy budú, ale aj v tomto je ústupok, ale my sa musíme spájať s tými, ktorí majú podobné názory a začať bojovať a začať minimálne na začiatok prestať dávať ďalšie kompetencie do Bruselu. A druhá vec je, pokiaľ budeme mať spojencov, brať si ich postupne naspäť. Lebo nejako ináč sa to nedá vyhrať. My sme sa dostali už do toho a už sme v tom. A je pravda, že my keď teraz akože to necháme na pokoji, povedzme s týmito voľbami, no tak potom príde ten migračný pakt, Svetová zdravotnícka a ďalšie a my sa dostaneme do toho v podstate už nekontrolovateľnej pasce, z ktorej už ani nie je niekedy únik. Jedine ten únik je, že ako trestnúť pestov alebo tou šablou a rozsať nejaký ten gordický úzel, ale samozrejme to nie je vítané to takýmto spôsobom riešiť. A môžeme to aj prehrať. Čiže preto my potrebujeme sa zbúriť voči tomuto, ale hľadať spojencov a prestať dávať ďalšie kompetencie tam a zbrať ich naspäť. Ďakujem. Raz, dva. Dovolte aj mne, aby som ja len krátko ešte povedal, tuto sa hovorí v podstate o tom, o našej budúcnosti, ale keď sa tak zamyslíme nad tým, čo sa tu dialo za tie 3,5 roka, tak je to veľmi smutné, že Slováci si nechajú tak skákať po hlave, ako žiadny iný národ, ja nepoznám, pochodil som svet, ale keby toto urobili napríklad, ja neviem, v Gruzii, na Balkáne, ja neviem kde, tak tam by bolo v uliciach, vo Francúzsku dokonca, nie len, že na Balkáne. Tam by boli milióny ľudí v uliciach, tam vyšli do ulic milióny ľudí, horel Paríž kvôli úplnej drobnosti, hej. A tu ľudí proste jednak ničili počas covidu. Teraz vlastne boli tie všetky možné ekonomické veci a na protest, ktorý mal proste ukázať vláde, že ľudia s tým nesúhlasia, prišlo 2000 ľudí. A malo tam byť 500 tisíc ľudí, hej. Videli sme plné Václavské námestie, ale to sa im podarilo raz, hej. Ale u nás proste... Áno, dezoláti v uliciach, lebo nás bolo málo, bolo nás 2000, he, alebo 1000, alebo 5000, ale to bolo stále málo. A stále každý čakal, že kedy sa to zlomí a kedy tí ľudia sa už fakt naštvú a do tých ulic výjdu. No ale nestalo sa tak. A je to zrejme dané aj našou minulosťou, že vždy sme boli podrobovaní niekým, či to bolo za Rakúska, Uhorska. Proste
tak ako to v tých niektorých slovenských komediách, hej, Pachohybský zbojník, že pán ho zbil a on ešte mu poďakoval a povedal, daj mi ešte. No a toto presne pokračuje, naozaj je to veľmi smutné a neviem, že dokedy to celé toto bude trvať. Teraz je to, povedzme, diplomatický alebo ekonomický z Európskej únie, hej. Táto vláda sa úplne podrobila Bruselu a nechala proste aj USA, samozrejme, keď hovoríme o zbraniach. Ale nič, Slováci sú ticho a proste ja už som stratil ilúzie, že príde chvíľa, kedy to Slovensko fakt zanikne, lebo nám to bude jedno. Každý sedí doma alebo pri pive a nadáva, ale keď má niečo urobiť, keď sa má tomu postaviť, tak proste je ticho. A možno je to tak, ako povedal Janko Baranek, že je to možno preto, že my sme za svoju slobodu nikdy nemuseli bojovať. Že buď nám padla, alebo sme ju padla do lona, alebo sme ju nemali. To je všetko. Môžem trošku oponovať alebo pridať taký iný názor alebo iný aspekt slovenského života. Francúzsko sme spomenuli, si spomenul a napríklad, že ste vesti a tak. Áno, Slováci málo chodia demonstrovať alebo nejak tak priamo, bezprostredne vyjadrovať svoje, povedzme, svoju rezistenciu, ale Francúzi, francúzska politická moc používa také prostriedky, ktoré platia na Francúzov. A zoberme si jeden príklad, napríklad očkovanie proti COVID-19. Francúzi majú 95% zaočkovanie, Slováci 50%. Tak už teraz, napríklad, už sa očkuje vo veľkom teraz, už zase sa ozýva téma COVID-19 a tak, nemocnice niektoré už sú zatvorené návštevy a podobne, ale ten výsledok 50% zaočkovaných, to je taká trochu výnimka v Európe a dá sa to rozoberať z mnohých aspektov, ale môžem povedať, že proste to bola rezistencia, ktorá sa chystá, samozrejme tá dominancia WHO, rozhodnutie WHO má byť automaticky platné, epidemiologické, povedzme, alebo praktické opatrenia pri nejakých veľkých epidémiách, ktoré asi, že nie sme na konci, ale na začiatku epidémii, v úvodzovkách epidémii alebo plandémii, ako vnímame, povedzme, dezoláti. Čiže Slováci ostali 50% nezaočkovaní a svedčí to o určitej národnej črte, ktorá sa dá a môže, povedzme, využívať aj v budúcnosti. Áno. Ako odpor k tomu očkovaniu, to akože dá sa povedať, že bol aktívny, lenže to chcel, to človek len bol ticho, hej, a nič nemusel preto urobiť, nemusel ísť do ulíc a demonštrovať alebo dať svoju kožu niekde na trh, len bol proste ticho a nedal sa zaočkovať. Takže samozrejme boli prípady, že sa musel dať, lebo by inak nemohol chodiť do práce. Áno, tie tlaky boli enormné. Veď tu jedna otázka je tá odborná, nie o tej som chcel hovoriť, ale o tom aparáte, ktorý prinúcoval obyvateľstvo, aby sa dalo zaočkovať. Ten bol rozbalený, enormný, tam spolupôsobila armáda, napríklad už pomaly zabúdame, ale už pri celoplošnom očkovaní bola zapojená armáda aj polícia a pri očkovaniach takisto bola zapojená armáda, náhradné priestory, na stanici v Košiciach napríklad sa vo veľkom očkovalo a takto. A neustále obmedzenia jednoznačne tlačili obyvateľstvo do očkovania a 50% ostalo nezaočkované. Povedzte k tomu niečo vy zo zahraničia. Ja môžem napríklad povedať, ale chcel by som ešte trošku reagovať na tie veci, aj to Francúzsko a tak ďalej.
Jedna vec je, u nás sa častokrát slepo preberá zo zahraničia. Väčšinou to býva z tzv. Vyspelého západu. Ale jednu vec chcem povedať, že preberať treba, ale preberať treba to, čo je dobré. A v tomto prípade nie všetko, čo funguje niekde inde, bude fungovať na Slovensku. A takisto to, čo povedzme funguje niekde, dnes nemusí fungovať zajtra. A toto sú také, a potom samozrejme, keď príde na tie konkrétne hodnotenie, analýzu, tak vtedy treba ľudí, ktorí tomu rozumejú, že o čom je vlastne tá reč. Ale napríklad si zoberme tu nás s týmito, akože s mentalitou a s týmito vecami. Švajčiari napríklad boli chudobná krajina. Oni samozrejme profitovali z toho, že na Viedenskom kongrese Švajčiarsko bolo veľmocami vyhlásené za neutrálnu krajinu. To znamená, to ani oni to nechceli, to sa stalo, lebo tam sa bojovalo, tam boli Francúzi, Rusi, Rakúšania, behali po Švajčiarsku, bojovalo sa, tak sa dohodli veľmoci, ne, ne, nikto tam nebude liesť. No už keď to tak bolo, tak Švajčiari si všimli, že akože tí veľmoci sa potom potrebujú diskutovať, dohadovať medzi sebou a že vlastne oni z toho môžu profitovať, začalo vznikať bankovníctvo a tak ďalej, samozrejme tam boli aj iné faktory, ale ako tiež to potom na toto vplývalo. A ďalšia vec je, v rokoch 1846-8 bola občianska vojna vo Švajčiarsku. A tam bojovali proti sebe katolické kantóny a protestantské. Vojnu vyhrali protestantské, ale tí ako nečiadali totálnu kapituláciu, pretože sme aj hovorili, že opomen nie je nepriateľ. Hej? Ale jednoducho to, tá nová ústava, keď sa robila, tak v podstate bolo to trošku viacej pre nich, ale oni súčasne neurobili to tak, aby tie katolické kantóny sa považovali, že sú ponížené. A tam vlastne vzniklo to švajčiarske heslo konsensu. My sa musíme baviť o tom, aby sme sa dohodli. A to je napríklad zaujímavé, že po druhej svetovej vojne boli 4 strany vo Švajčiarsku. 3 boli stredopravé a jedna bola socialistická. A socialisti vždy dostali zhruba tých 25% hlasov. Oni vlastne prehrali voľby. Oni tí, ako čo vyhrali, oni ich nepotrebovali do vlády. Ale oni boli vždy v každej jednej vláde. Pretože logika bola, však to sú naši partneri, aj keď oponenti, a oni si zaslúžia byť vo vláde, pretože dostali 25%. A oni mali vždy tých 2 ministrov zo 7, a to sa volalo vždy ešte poradca, to ani nie je minister, ale poradca. Čiže tu chcem povedať, že oni sa niečomu naučili proste, a keď sa nemôžu dohodnúť, tak je referendum. A mimochodom, žiadne tam nie je, žiadne kvórum, nič také proste. Keď príde 20%, tak tí, čo prišli, lebo každý má právo vlísť, ten to nepríde, tak tých 20% rozhodne a všetci to akceptujú. Ale tu chcem povedať k tomu Slovensku, tunak väčšinou je to také čierno-biele videnie. Bude to čierne alebo biele. A medzi tým je strašne veľa odtieňov. A keď sa rozprávame aj slovenskú mentalitu, samozrejme sú to aj pozitívne veci, ale aj slovenskú mentalitu je možné zmeniť, ale to sa dá zmeniť len cieľavedome a postupne. Ja hovorím, keď je 1-2% zlepšenie, to už je veľký úspech, netreba čakať 50, 100 a tak ďalej, lebo to je nereálne. Čiže postupne sa to zmeniť. A povedme si napríklad ďalší príklad z Japonska, totálne zaostali, európske mocnosti si s nimi robili už pomaly, čo chceli. A bola revolúcia Meiji, a Meiji to bol ten cisár. A čo oni urobili? Oni zreformovali Japonsko. Poslali ľudí, mimochodom, ten Meiji, ten program, to boli asi 4 alebo 5 bodov, a každý bod bola jedna veta. Tam bolo, budeme sa radiť o všetkom, pre záujmem Japonska, pošleme ľudí von, aby sa obkúkali, kto čo robí, naučili sa niečo. A oni poslali všade, napríklad oni boli vo Francúzsku, boli v Nemecku, najprv chceli zobrať francúzsky model, keď Francúz vojenský, keď prehrali vojnu s Prusmi, tak zobrali nemecký. Ale oni to nerobili tak hlúpo, ako sa to u nás robí, že z tohto našho komplexu, že preberem všetko slepo. Nie, oni prebrali len to, čo bolo pre nich dobre a adaptovali to. Mimochodom, tam v tom, to nie je kláštor, to je ani nie kostol, jak sa to povie, chráme,
tam, kde vždy chodia, akože tie, ako tie zaduše tých japonských vojakov, hej, sa modlia, potom je cirkus v Koreji a v Číne a tak ďalej. Tak tam som bol a tam som videl taký jeden pekný nadpis v jednom momente. Tam bolo napísané, že Revolution Meiji equals, akože sa rovná, Western Technology plus Japanese Spirit. A to presne vystihlo to ich podstatu. Oni sa zreformovali, zobrali všetko, čo bolo dobré, tú technológiu západnú, ale zostali Japoncami, s japonským duchom a so všetkým. A práve toto sklbenie vecí robí to, keď nastáva ten pokrok. Nie, to už je druhá vec po tom, čo sa stalo 100 rokov neskôršie. Nie 100 rokov, 80 rokov neskôršie. Samozrejme, lebo zase niečo sa stalo, ja hovorím o tom, že sa zreformovali. Hej? To je samozrejme potom, ako došlo zase to, že ten militarizmus tam zostal, tých samurajov, hej, a nakoniec to skončilo to atomovými bombami, hej. Ktoré mimochodom, keď bola Lajnova, teraz von den Leyen v tomto, v Japonsku bola, tak ona tam povedala, že nespomínala, že to boli Američania, čo hodili tie bomby, a potom povedala v tej jej prejave, a teraz Rusi znova sa vyhrážajú. Čiže ona akože to nepovedala, ale v podstate akože to naznačila dosilne, že proste akože tí Rusi vlastne, ako keby hodili tie... Hej. Nie, ona dobre vedela, čo rozpráva. Ako v diplomácii v týchto veciach tam sa nerobia. Niekto urobí samozrejme hlúpe chyby, ale ako títo ľudia na tejto úrovni to nerobia. No však áno, samozrejme, však ona ako keď niečo, tak ona nikoho neobvinila, ne? Len ako tým, ako to... Mimochodom, keď robili v Japonsku nejaký prieskum, tak tam zistili, že nejakých 70% ľudí vôbec nevie o tom, že Američania zhodili tie dve bomby. Dobre, ďakujem zatiaľ. Ja sa ospravedlňujem, priateľ, ja musím sa riešiť nejaké technické problémy. No, ďalej, kto by chcel sa niečo opýtať, alebo niekto sa hlási. Tak treba tam dopraviť mikrofón nejak. Ja mám otázku na pána Štubniaka. Ako sa mal tieto posledné 3 roky? A čo prežil a čo ho pohlo k tomu, aby verejne vystupoval v nejakom zmysle médií, tých alternatívnych na YouTube, aby osvecoval myseľ nám všetkým a ako vidí perspektívu do budúcna s tým všetkým, čo sa ho dotklo, lebo asi spoločne sme spolu cítili to, čo ste nám proklamovali z vlastných prežívaní. A nejeden z nás sa stotožňoval s tým, čo hovoríte. A možno, že každý sme si svoje vytrpeli. Ale taký hlas nejaký odvážny, hlavne odvážny, ale technicky nadaný. Vízie, čo nás môže čakať. Ja by som bol rád, keby ste nás nejak pozbudili k tomu, čo môžeme. Však to je to, že bola to dráma, hej, celé 3 roky. Ale ja by som bol rád, keby ste možno povedal optimisticky, lebo vždy musím mať nádej a to nás spája, aby sme sa zjednotili a každý podľa svojho spôsobu, ako najlepšie vie, urobili dobro, ktoré nás robí silnejšími. To je taká otázka na vás. No, ďakujem. Bolo to také, taká, by som povedal, veľmi široká otázka. Priznám sa, že ja som uvažoval o YouTube kanále ešte v roku 2019 s mojim kamarátom Matejom. A mal to byť YouTube kanál teda pre približne rovnako starých ľudí, ako som ja, teda 60+, lebo na tom YouTube je mnoho videí zameraných pre mladých a chceli sme nejakú také spoločenské témy tam rozoberať. Ale
Samozrejme, kým sme sa rozkývali, tak došla korona a hlavne došla tá smršť menom Matovič. A proste ja som nemohol byť ticho. A do istej miery musím povedať, že robil som to z časti aj z takých sebeckých dôvodov, aby ma neporazilo. Proste potreboval som upustiť paru. Čiže tak vznikol ten kanál a potom mi začalo strašne veľa ľudí písať, niektoré dni to bolo aj 50 mailov, takže nie na všetko som stačil odpovedať a to už bol potom záväzok. A už som sa z toho stal aj tak trochu otrokom niekedy, alebo ja keď v nedeľu nedám to video, tak hneď dojde 20 mailov, no čo je, dneska sa nevysiela, alebo čo? Akože, ako povinnosť, ako keby som mal vždycky, takže v lete som to ako dosť flákal. No, tento týždeň od nedele do stredy každý deň bolo jedno, takže to som ani z pivnice nevyliezal. No a keď hovoríte, že o tej nejakej nádeji, tak ja som ten posledný, ktorý by mal dávať nejaké falošné nádeje, ale ja vždycky hovorím, že nikdy sa tá kaša nie je taká horúca, ako sa varí. Takže keby aj toto dopadlo zle, čo je teda dosť veľká šanca, že to dopadne zle, môže byť, že to dopadne zle a že Mončičák bude robiť planetu opäť zo Slovenska na vlastný obraz. A to, čo ja by som povedal, že je nádej, to dlho nevydrží. Ide tu o to, že jak tu povedal jeden z mojich predrečníkov, že naozaj my sme nevycedeli krv a málo sme dostali mokrým vechťom po papuli. Lebo nechcem teraz hovoriť o tých, ktorí sú PS pozitívni, ktorí sú proste vymletí. Je to strata času sa s nimi zaoberať. Chcem hovoriť o tých, ktorí sú leniví, ktorí si nedajú ani tú minimálnu námahu si niečo niekde prečítať. Tí PS pozitívni proste oni nečítajú, oni to dostanú takto predžuté, takto len skonzumuje, vybavené. Ale tí, ktorí vyložene toto neberú, že je to nejaká ich pohodlnosť alebo hlúposť, tak tých chcem stále oslovovať. Ale ako som už spomínal, je to mimoriadne náročné, že za tie 3 roky aj tí odberatelia vybehli na nejakých 50 000 a ďalej to nejde. Povedzte mi, prečo to ďalej nejde? Tých používateľov internetu je o mnoho viac. Čiže tí ľudia, oni nechcú príjmať iné informácie. Ja nehovorím, že musia príjmať moje, ale plus minus Michalko má tiež nejakých 60 000 a ďalej mu to nejde. Tam sa mu to zasekne. Čiže je to všeobecný problém. Nie, že by on bol lepší, alebo ja by som bol lepší, ale proste to ďalej nejde. Prečo to ďalej nejde, sa pýtam. To nie je o existenčných problémoch. 100%. A prečo majú tie existenčné problémy? Prvá vec. Vzdelanie. Keď si zoberieme históriu, ktorá strana mala ministerstvo školstva pod palcom za posledných 30 rokov najviac? SNS, presne tak. A čo robili? Predávali sifóny za 350 eur. Slovenská národná straka. Takže, viete, ja som dosť rezervovaný voči týmto pronárodným, ako v úvodzovkách pronárodným hnutiam. Lebo ak je niekto SAS, viem, že je to liberál, ak je niekto PS, tak tam slušné slovo, bohužiaľ, nemám na označenie. Keď je to KDH, tak je to pokrytec. Ale SNS by mala byť slovenská, je to najstaršia slovenská národná strana. A povedzme si rovno, za úradovanie Janka Slotu, to zase taká veľká sláva nebola. Ak si spomenete na tú garážovú firmu a na tie emisie, čo popredávali. Čiže
čo spravili pre ten národ. Ale najhoršie na tom je, že nehali zhumplovať školstvo. A teraz to vidíme na tej mladej generácii, že tí 20-25 roční nechcú nič počúvať, doprava, doľava, ja to mám v rodine, ja to viem. A ja ho môžem železnou tyčou byť po hlave. A on mi povie, no vysvetli mi to. A ja mu poviem, presne jak ste vyhovorili, prečítal si si aspoň 3 vety z ich programu, poznáš tam aspoň 3 ľudí, myslíš si, že niekto z nich by mohol byť aspoň riaditeľ materskej školy? No nemohol. Proste tí ľudia na to nemajú odborne, tí ľudia na to nemajú mentálne. Lebo odbornosť si nemyslím je, že niekto miluje to isté pohlavie, ako je on sám. To bohužiaľ nie je odbornosť u mňa. No. U nich možno áno, ale ja to tak nevnímam. A ešte Mončičak povie, že toto je civilizačná voľba a v tom s ním súhlasím. Je to civilizačná voľba. Len ponímanie civilizácie mám úplne iné, ako má on. Ja si myslím, že pod pojmom civilizácia by sa malo uvažovať o niečom inom. Nie sa furt len hrať s pipíkom. Alebo pipíkom svojho kamaráta. Neviem, jak už to tam majú oni nasetapované. No. Ale to, čo sme spravili my, keď sme sa teda začali hrať po tom roku 89 na kapitalizmus, že sme sa začali naháňať. Včetne mňa, samozrejme. Lebo otvorili sa možnosti, živnosť, SROčka, tam kšeft, onám kšeft, každý chcel zabezpečiť rodinu. Nemôžeme to mať nikomu za zlé, lebo predsa len za toho sociku sme boli dosť limitovaní. Aj čo sa týka nákupu nejakých tých bežných spotrebných vecí, čo sú televízory, auta, a zrazu to bol, len bol problém sa dostať peniazom. Čiže my, ktorí sme takí hlúpi, že nevieme sa ináč dostať k peniazom len prácou, tak sme začali robiť. No, 2 roboty, 3 roboty, podnikali sme, riziko bolo. A pritom sme zabudli na naše deti. Chodia do školy, nie? No a tá škola pod vedením toho SNS, všetko by som im neprišiel, lebo jeden mi to vysvetloval, vieš, ale on tam mal strašne veľa smerákov a cez nich sa, teda tá ministerka školstva, už neviem, jak sa volala, a cez nich sa nedalo nič presadiť. Hovorím, no dobre, tak sa mala vzdať. No ale ministerský plát a limuzína, aké slovenské. Ale hovorím, naša chyba, nehali sme si mladú generáciu zhumplovať. A to teda ešte fakt netuším, čo bude z tých, čo majú teraz 10 rokov. Ja neviem, či ste čítali program PSK, ale 0 až 4, oni majú rozdelené, že musí dieťa v tom veku vedieť, že keď sa sám seba obchytkáva, že aké má mať pocity. Ja neviem, ja som možno, že z inej planety, ale pred 15 rokmi, keby to len niekto povedal, nie že ešte napísal, a nie že ešte do programu nejakej strany, tak by ho zavreli. To je trestné. A to je ich program. Bohužiaľ jediný, no. Tak kde sme sa to dostali? Ja som v šoku, ja som starý človek. Ako kolega Baránek povedal, mám tiež 64. A ja už fakt týmto veciam ako prestávam rozumieť. A potom sa ani nečudujem, že mi niekto napíše, že ty starý Ujo, choď už do hrobu a proste neotravuj tu. Ale hovorím, ja tomu už prestávam rozumieť a niekedy som, priznám sa, aj dosť demotivovaný. Nie z toho, že mi nadávajú, alebo keď som bol na Kramároch, na kyslíku, tak moja žena do 5. ráno mazala a blokovala všetkých tých, ktorí mi želali smrť. A bolo ich teda hodne. A ona bola totálna nervo, do 5. rána tam hovorí, mala si to tam nehať ty, jeli to. Aby sme vedeli, koho fejkový profil je kde. A tam, že ich bolo 200-250, že skapty, svinia a tak, lebo to je progresívne.
Máme nejaké výsledky, tak proti komu? No, či máte výsledky? No, vy máte, nie? Jaj. Ale výsledky sú len za 15,2 z okrskových zápisníc. Je to dosť, ale chýba tam Bratislava a Košice. No, vyhráva zatiaľ Smer z 25,5, PSK 10,8, 11, Olano 8,7, KDH 7,5, SNS 6,1, Aliancia 6,1, Republika 5,5, SAS 3,9, Smer rodina 2,7. Ale je totiž, ja to poviem aj v priamom prenose pre tých pár ľudí, čo nás povedajú, ja by som asi výrazne začal obmedzovať aktívne volebné právo. Máme dva druhy volebného práva, je aktívne a pasívne. Aktívne je možnosť ísť voliť a pasívne možnosť byť volený. Právo byť volený, pardon. Pasívne volebné právo ukázali posledné voľby, tieto ešte nevieme, hej, výsledky. Takže predposledné, že pasívne volebné právo tak, ako je uplatňované a nárokovateľné, ho treba upraviť, lebo není predsa možné, aby psychiatrický pacient sa stal premiérom, aby sa vládol masový vrah, aj keď z nedbalosti stal premiérom a nič sa neudialo. Takí ľudia musia byť vylúčení z verejného života a pozbavení občianskych práv. No a čo sa toho aktívneho volebného práva týka, to je vás menej taký môj výstrelok len, že ja by som ho za hlúposť bral, to aktívne volebné právo. Len teraz, kto bude ten hlúpy, hej? A Štúbňák sa pýta, že kto bude voliť, no Ďuro, ja, ty, tak, jak sme tu. No, uvedomte si, kam spejeme. Martin Jan, jak sa volá ten český neurolog, českoamerický, hneď si spomeniem na to meno, taký veľmi, veľmi dobrý odborník, tvrdí, že dorastá nám generácia, ktorí ste pozerali moje videa, ja som to tam hovoril, dorastá nám generácia ľudí a už aj dorastla, verím, že to sú aj voliči Progresívneho Slovenska, ktorá nie je schopná rozumieť vete, ktorá má viac ako 3 až 5 slov. To je Špicer, hej, to je digitálna demencia, to je výborná kniha, a to sú teda dve, myslím. A tento neurolog ale tvrdí niečo podobné. A čo potom, ako chcete od tých ľudí, aby si začali klásť otázky, že prečo by sa mal dať očkovať? A prečo by si mal on začať klásť otázky, či CO2 naozaj spôsobuje oteplovanie? Či to má zmysel, či je v súlade so termodynamickými vetami vôbec myšlienka zaviesť Green Deal v celej Európe? Lebo keď, tak dobre, nemusíte byť doktor prírodných vied, ale rozum vám to dá, hej, že asi to možné nie je. Oni nad tým nerozmýšľajú. Oni sú schopní vidieť akurát tak po zadný blatník toho auta a oni, keď tam nevidia výfuk, tak tancujú od radosti. A bohužiaľ, to sú oni. To je fakt, keď sa ich opýtate, že prečo idú voliť Progresívne Slovensko, oni vám nevedia povedať jediný bod programu. Najčastejší argument, čo som počul, bol ten, že ešte tu neboli. A pozastavme sa pri tom argumente, že oni ešte nevládli. Tak v najväčšom marazme od roku 1993, ktorej sa nachádza Slovensko, ktorej sa nachádza Európa, oni idú voliť stranu, ktorá ešte nevládla, ktorá nemá skúsenosti. Už len toto vám musí dať explicitný dôkaz toho, že sú to debili. Doslova sú to debili, ktorí si to volebné právo nezaslúžia, lebo mi škodia. Na čo som sa, kurník, ja vzdelával, mám, ja neviem, dva diplomy,
každý deň sa rýpem v tých informáciách, toto, na čo, keď nejaký protodebil bez absolútnej znalosti fyziky, zákonov biológie, nejaký protodebil mi tu navolí protodebilov. Prosím? Ale Kiska nemal kompetencie, to je nič. Ja hovorím o exekutíve. No. Takže toto je to, že ja už fakt rozmýšľam, ale tak to je nerealizovateľné. Obmedziť aktívne volebné právo. No nemôžeme to obmedziť na základe toho, kto volil Progresívne Slovensko, že? Aj keď by bolo na mne, ja by som to najradšej urobil tak, hej. Ale, no bohužiaľ. No o tom je demokracia, že, lebo potom platí tá druhá, to, čo som hovoril na úvod, toho nášho stretnutia, asi sme takí. My sme tu možno, my si tu, čo sedíme, si možno myslíme o sebe, že sme tí osvietenejší, no ale pokiaľ sme v prevažnej miere takí, že si blbcov opäť navolíme do vedenia štátu, tak potom ten les, o ktorom hovoríme, má zo pár tých zdravých stromov, ale ten les je ako taký chorý. No a čo spravíte s chorým lesom? No vyrúbete ho. Zanikne. Pre mňa je to len stále táto otázka, či sme schopní uhájiť si tú samostatnosť. A či sme dorastli na ňu. A to není rúhactvo, to je pre tých, čo preskakujú vatry na kryváni. To nie, ako je, pre mňa je to relevantná otázka, či sme vôbec schopní samostatnosti. Keď si volíme debilov, keď si volíme psychopatov, keď si volíme zlodejov, keď si volíme plagiátorov, toto nemá v Európe obdobu. Ja neviem, ja požiadam opäť tu nad kolegov, či tento, takýto typ a takáto ohavnosť, či má v Európe obdobu. Ja naozaj neviem, po tej skúsenosti, ktorú máme s amatérizmom, s totálnym amatérizmom, my ideme navoliť ešte väčších amatérov. A mne zastavuje rozum nad týmto. Lebo Progresívne Slovensko, kto? Biháriová je odborníčka. Abo Šimečka je na čo odborník, prosím vás pekne. Majú tam energetikov? Dnes akutne potrebujeme odborníkov na energetiku. Na sociálne veci. Koho tam majú? Toho debila, čo povedal, že v podstate by sme si mali znižiť dôchodky. A takýchto blbcov tento národ navolí, čo si tento národ zaslúži potom? No ale tu sa dostávame zase späť k tomu, čo som aj ja na začiatku oponoval práve s tými médiami. Že to je aj to, čo hovoríte vy, pán Baranek, že treba sa nám vysporiadať s tými médiami, pretože tie médiá naozaj dezinformujú, prestávajú nás informovať, zamočiavajú fakty, čo je naozaj ten najväčší zločin. Dnes to vidíme aj v zahraničí. Bohužiaľ, aj v tom zahraničí sa už dejú podobné zverstva a tá novinárčina už neslúži na tú kontrolu demokracie ani na informovanie voličov, slúži naozaj na manipuláciu tých mas. A to je to najväčšie nebezpečenstvo. Preto oni sa tak strašne teraz boja tých dezinformačných webov, lebo oni sami potrebujú dezinformovať, potrebujú manipulovať, tak pre nich je to oveľa sťaženejšia úloha v momente, keď príde niekto a začne im spochybňovať tú ich jedinú pravdu, tak v tej chvíli to je ideálne zakázať. A k tomuto tu len treba stále opakovať dookola. Kto zriadil portál konšpiratory.sk? Zradil to Alexej Fulmek, ktorý je spolumajiteľom s Georgeom Sorosom de facto v denníku SME alebo v Petit Presse. A to všetko sa tu začalo diať. Kto zriadil Gerulatu? Je to zase len asset, je to zase len niekto, kto je prepojený, a poviem to napriamo, s nejakým vplyvom kapitálu aj zo zahraničia, nielen zo Slovenska. Takže zase je to len nejaká oligarchia, ktorá sa to snaží manipulovať touto masou. Preto sú tie výsledky volieb také, aké sú poslednú dobu. Preto sa nám stávajú veci, ako je Čaputová, ako je Válo v Bratislave, ako je Kiska. Boh vie, čo sa bude diať. Aj ten Matovič, to bolo najväčšie memento
aké sme mohli mať. A ak sa z toho nedokážeme ponaučiť, tak naozaj neviem ako. Preto ja vám naozaj osobne si myslím a som presvedčený, že ak nebude progresívne Slovensko vo vláde a nezostaví vládu, tak ktokoľvek, kto zostaví vládu proti tomu progresívnemu Slovensku, bude musieť ako prvé začať riešiť tie médiá a informovať spoločnosti. To je absolútne alfa omega. A podľa mňa aj kolega Rastio Ekert so mnou bude súhlasiť v tomto. Raz, dva. Ja by som k tým médiám, akože samozrejme súhlasím. A ja som odrobil 24 rokov v Jojke. Sice som nerobil politiku, ale proste robil som tam a zažil som ešte zlaté časy Jojky, keď som proste, keď bola možnosť chodiť reálne na reportáže, že nepreberali sa veci z agentúr ako teraz, ale proste mohol som ísť na 2 týždne, 3 týždne niekde do sveta a urobiť aktuálnu reportáž. Ja neviem, spomeniem, vojna v Kosove, Bejrút, zemetrasenia, tsunami. Proste, že človek bol na tvári miesta a mohol informovať pravdivo. Viem, že do Rumunska som išiel, že tam mali byť obrovské povodne. Ja som tam prišiel, žiadne povodne tam neboli. Proste bola to habaďura na to, aby mohli vyťahať peniaze zo všetkých možných kútov, zo sveta a tvarili sa, aké majú oni strašné povodne a proste žiadne povodne tam neboli. No tak som proste tie povodne zrušil. Sice ma potom nechceli z Rumunska pustiť, lebo už sa im to dostalo, ale proste tak to vtedy fungovalo. Bo človek mohol informovať, reportér bol reportér a mohol reálne informovať o tom, čo sa vo svete deje. Mohol tam ísť, robil som reportáž o výrobe mlieka a pastierok, tak som bol 3 týždne na salášoch vo Veľkej Fatre. Dneska sa všetko preberá z agentúr. Je to plítke, lacné, a nestojí to za nič. A samozrejme, do toho vstúpili oligarchovia. Keď Jojku mal síce predtým kmotrík, ale to sa ešte dalo, ale potom ju zobralo GNT a to je koniec. Tak ako má ďalšie médiá Penta. Potom sa nemôžeme čudovať, že je to tak, ako to je, pretože z reportérov sa stali len figurky, ktoré verklikujú to, čo im proste dovolia, čo im povie šéfredaktor, urob to takto a hotovo. Potom vznikajú Čaputové, potom vznikajú proste všelijaké čudné hybridy a Šimečkovia, ale je to tak, ako to je, naozaj to tak je. Proste oligarchovia zničili médiá, lenže to je veľmi ťažký boj proti tomu, akože keď sa reálne nad tým zamyslíte, tak ako to chcete zmeniť? Keď si nejaký oligarcha kúpi Jojku, alebo proste čokoľvek a všetko tam financuje, tak čo s tým spravíte? Je to naozaj začarovaný kruh, ktorý je veľmi ťažko v súčasnej dobe riešiteľný. Tým sa toho nezastávam. Keby proste všetci mali kožu na ksichte, tak proste tí reportéri povedia, nie, ja to takto neurobím, odídem. Ja som to tak napríklad urobil, lebo som sa na to nemohol pozerať. Ale väčšina ľudí, a zvlášť tých mladých ľudí, je rada, že má prácu, musí splácať hypotéky, no tak proste robí to, čo mu povie šéfredaktor. Už to není reportér, je to len vykonávateľ niečoho. Takže s tým ja to vidím ako veľmi ťažko riešiteľný problém a neviem si predstaviť, ako by sa to vyriešilo. A to je jedna vec. Ešte by som chcel už, keď mám mikrofón, povedať, že Janko Baranek povedal, že zdravý les si proste bude rásť, ale nie je to úplne pravda, aj zdravý les môže zničiť kôrovec, alebo drevorubači, alebo proste veterná katastrofa, čo v tomto prípade mi pripadá, že tá katastrofa je Brusel. Takže to by bola druhá vec a viete, ako poznáte voliča progresívneho Slovenska? Má na ušiach veľké biele sluchatka, ide po prostriedku chodníka a nevníma okolitý svet. Takže to by bolo k tomu. Ja by som sa pokúsila reagovať na tie médiá, čo robiť a čo Brusel. Čo robiť? Tá situácia s vlastníctvom médií v rukách oligarchov je veľmi podobná tomu, čo je aj v iných krajinách EÚ, v Amerike, takže sme v podstate už štandardní v tomto zmysle.
Ale čo sa ešte dá robiť je, že našťastie vznikli rôzne alternatívne médiá alebo osobnosti ako Juraj či Jan, ktorí jednoducho vysielajú a ktorí musia mať absolútnu slobodu slova. Aj v tom zmysle, ako Juraj spomínal tú sledovanosť. No, momentálne sme v situácii, že on sa sťažuje, keď sa mu sledovanosť zastaví na 50 000, ale skutočnosť je taká, že môže byť rád, že ho neobvinili zo sexuálneho obťažovania. Lebo to sa takým pravdovravcom teraz čoraz viac a viac deje, ja neviem, počínajúc od Juliana Assangea až teraz naposledy Russell Brand. My sme ho v podstate v období covidu mohli vidieť, ako mu sledovanosť stúpla z nejakých 400 000 na 6,6 milióna. Ale opäť, keď sa začal vyjadrovať o účinkoch vakcín a o vojne na Ukrajine, tak zrazu vyhrábali z jeho minulosti nejaké 3-4 ženy, ktoré tvrdili, že možno ich sexu donútil. Pričom on sám napísal knihu, kde sa priznal, že mal asi 1000 mileniek, bo je to atraktívny verejne vystupujúci muž, kde dokonca účinkoval v BBC a v tom čase, keď bol tak mainstreamovo orientovaný, nikomu nevadilo, že je možno trochu misogyne zameraný alebo má nejaké také, možno veľmi často strieda partnerky, ale tu si dali nadprácu tie mainstreamové médiá, aby z jeho minulosti vypátrali ženy, ktoré možno neboli celkom spokojné s tým, ako to prebehlo, ale same nešli to nahlásiť na políciu pred tými 10 rokmi. A teraz má z toho obrovský, obrovský problém a na takéto prípady si treba dať pozor, že jednoducho napríklad, čo sa týka toho Bruselu, tak nedávno bol prijatý ten Digital Services Act a veľmi nebezpečná tendencia je, ak nenájdu náhodou vo vašej minulosti niekoho, kto sa bude stažovať na vaše sexuálne vzťahy, tak vás označia za dezinformátora. A tu si musíme dávať veľký pozor, že čo akceptujeme ako s tou nálepkou dezinformácie. A takisto napríklad tie vládne inštitúcie by mali presný opak robiť toho, čo robili títo naši vládni predstavitelia, keď tesne pred voľbami sa stretli s niekoľkými sociálnymi médiami, či to bol TikTok a ešte nejaké iné, kde snažili sa ako označiť, že kto je dezinformátor a nejaké také kolovali správy, že niektorým dokonca politikom vypli napríklad Facebook, čo je absolútne neuveriteľne tesne pred voľbami, nech už sú akéhokoľvek razenia. Takže na tieto veci podľa mňa by tá nová vláda mala dbať a zdá sa, že tie výsledky volebné zatiaľ začína byť optimistické, že je tam istá nádej. Pardon. No ešte. Ja len PS, pardon, Lenknon. Ak ste ma chceli vydesiť, tak sa vám to podarilo. Tak isté, kto by sa chcel hrabať, niečo vyhrabe. Ja len dve krátke vety, včera sme to na Infovojne preberali, že súkromné médiá by mali mať tiež isté mantinely, ale z čoho som ja totálne na nervy, že RTVS, ktorú si naďalej platíme, aj keď teda už nie formou koncesionárskych poplatkov, že je absolútne netransparentná a absolútne nevyvážená. A toto ja som povedal, to je prvá vec, ak sa teda, dúfam, že sa zmení vláda, prvá vec nabehnúť do RTVS a vyhádzať to všetko cez zavreté okna von. Lebo ináč to nepôjde. A PS2, ktoré mi napadlo, a hneď vám dám mikrofón. PS2, ktoré mi napadlo, jak Janko hovoril o tom, že najčastejší argument u voličov PS, že chcú niečo nové, že to ešte nebolo. Tak ja by som mal protiargument. Ja som tiež nikdy v živote kápavku nemal a nejak by som ju nechcel skúšať. Tak si myslím, že to je jedna dosť veľká paralela s progresívnym Slovenskom. Ďakujem za pozornosť. Ty si ale pleteš kapavku s tureckým medom, či oni si to pletú. Oni si to pletú. K tomu, čo bolo povedané, to je ten sex, o ktorom tu bola zmienka, to je typický argument totalit. Ja som bol taký samozvaný disident a keď ma vyhadzovali zo školy, tak jeden z argumentov bol,
že som na, ja som študoval, skrátka, mali sme kurz z geológie po Slovensku a že som na tom kurze páchal sexuálne orgie s viacerými spolužiačkami na chate. A nebola to pravda, ale toto boli ich argumenty, hej? A tá história sa jednoducho opakuje. Oni vlastne nevymýšľajú nič nové. No a teraz, čo sa tých médií týka, Julisa Streichera, vydavateľa časopisu Der Stürmer, v Norimbergu odsúdili na smrť a popravili. A Julius Streicher nezavraždil jedného jediného Žida. On nebol vrah, on nezavraždil nikoho. Ale dostal trest smrti za štvavú propagandu, za zverejňovanie klamstiev a tak ďalej a tak ďalej. Ja nežiadam pre majiteľov Markízy, Joj, teatry, trest smrti, ale keď ste sa pýtali, čo čakám od Fica, ak by sa mu podarilo zostaviť vládu, no v prvom rade, že uprace médiá a paralelne s tým, že uprace mimovládky. Ako je predsa možné, ne? Že my sa tu pri stole dohodneme, že si založíme občianske združenie, pri tomto stole sa dohodnete vy, že si založíte občianske združenie. My vás legitimizujeme, že vy máte právo hovoriť do politiky, takisto vy nás legitimizujete a my začneme robiť politiku. Takto fungujú mimovládky. A navyše dostaneme za to peniaze zo zahraničia, aby sme ovplyvňovali politiku. To predsa není možné. Ale my nemusíme vymýšľať koleso. Zoberte si, ako upratali médiá Poliaci, ako upratali médiá Maďari. Ako upratali mimovládky Poliaci, ako upratali Maďari. Ja nemôžem o Rusoch. A ako sledujú mimovládky v USA? Však sa musia tam hlásiť ako agenti. Takže oni si to vedia ošetriť, no tak musíme si to aj my vedieť ošetriť. Preto není možné, aby novinárka, nevzdelaná, absolútne nevzdelaná novinárka, aby robila arbitra toho, kto je dobrý epidemiolog a kto je zlý epidemiolog. To je presne to, čo bolo vyšetrované v kongrese. Kongresmanka sa pýtala tých bývalých riaditeľov Twitteru. Neviem, či ste to video videli. Kde skončila štúdiu medicíny? Tá je povedala, no ona neskončila štúdiu medicíny. No a tak logická otázka bola, akým právom teda oni v Twitteri vtedy cenzurovali najlepších lekárov v USA. A to sa deje aj na Slovensku. Akurát to nikto nevyšetruje a deje sa to stále. Oni to robia všade, robia to na YouTube, na Facebooku. Juro tu hovorí, že neraste. No pozrite si môj YouTube. Pred rokom som mal 200 tisíc videní a dnes mám štvrtinu. Čo som osprostel? No ne, manipulujú počítadla, manipulujú oznamy. A toto robia. A o Facebooku ani nehovorím. Tam stačí len, ja neviem, na Facebook dať nejaké video z pochybňujúce transgender, alebo z Odesy, ešte pred vojnou, jak tam povraždili tých Rusov a nemáte tam 1500 videní, ale máte 25. Takže čo čakám od Ficovej vlády ďalej? No jednoducho, presne také isté podmienky musia mať, ako majú licencované televízie. Aj tieto, to nikto, predsa nemôže byť argument, že YouTube je súkromný, Facebook je súkromný, však aj Markíza je súkromná. Ale vysiela podľa nejakých zákonov. No tak aj takisto tieto platformy musia zverejňovať a riadiť sa nejakými zákonmi a nesvojvoľne do toho zasahovať a cenzorovať. No. Teraz čaká...
Áno, môžete, ja prejdem k počítaču, lebo máme tam pána Noveského z Prahy, ale zatiaľ si ešte môžete otázku ako položiť a zodpovedať. Nemyslím sami teda, ale... Haló? Ohľadom vášho rokovania z SNS, pán Baranek, a že na čom stroskotali? Ďakujem. No, počkajte Novesky, či... Na čom stroskotali moje rokovania z SNS? Ja som v istom okamihu ohlasil vznik, že zakladáme teda tú politickú stranu. No, krátko na to som sa stretol čirou náhodou s Dankom v Aeroporte, kde on teda ma oslovil, že kedy sa stretneme, tak sme sa stretli a ponúkol mi miesto na kandidátke. Pýtal sa ma, aké mám podmienky, tak som mu povedal miesto v prvej desiatke a dostanem sa k tomu. No, tam mi ho nevedel slúbiť, že má... No takto, najprv povedal podmienečne, že áno, že dobre. Potom na ďalšom stretnutí povedal teda, že miesto v prvej desiatke nemôže byť. No som sa nepovedal, že nevadí, tak však ja sa prekružkujem. Stretával som sa s ním a s Tarabom. S Tarabom som mal stretnutia, od Tarabu som chcel, keďže my sme nemali peniaze, však ten transparentný účet sú jediné peniaze, čo máme. Som chcel, aby nám teda dali, požičali, lebo keď sa dostaneme do parlamentu, tie peniaze sa vrátia, z tých peniazí zahlasí. Peniaze pre tých mojich ľudí, ktorých zoberiem na kandidátku na kampaň. Vtedy mi predbežne prislúbil, sme sa dohodli na nejakej sume, ktorú mi predbežne prislúbil. No, všetko to vyzeralo pekne, fajn. Oni mali podmienku, že všetky aktivity so zakladaním strany, ale zastavím, tak som aj zastavil. Nebral som to nejak dramaticky, bola to logická podmienka, lebo Danko mi argumentoval tým, že sme predsa, alebo Taraba, neviem teraz, že sme predsa len konkurencia, malo to logiku. No, len potom, bohužiaľ, ten priebeh tých rokovaní, takto, všetko, čo hovorím, ja viem dokázať. Takže aj keď pán Danko s pánom Tarabom náhodou budú pozerať záznam z tohoto, tak im týmto odkazujem, ja všetko viem explicitne dokázať, čo hovorím. No, takže len pozor potom páni na argumentáciu a protiargumentáciu. No a napríklad ja mám print screeny, ale k tomu sa dostanem. Postupne sa tie podmienky zhoršovali, potom som mal mať nejaké 25. miesto, potom už neviem, koľko to miesto, lebo oni chceli mať, tu Taraba chcel mať svojich ľudí spolu, potom 15 kubraj niekomu slúbili už, a ja, už mi to liezlo na nervy. Jeden večer som išiel z Piešťan od jedného priaznivca, teda podporovateľa, morálneho podporovateľa tej strany, a zavolal som Tarabovi, že už mi je to úplne jedno, aké bude mať miesto, že ja ich podmienky skrátka prijímam. Lebo nechcel som byť obviňovaný z rozbíjania tzv. Pronárodných síl, a tak som povedal, že tie podmienky prijímam. No a potom sme sa stretli, ja to nebudem naťahovať. Napríklad ja som mal požiadavku tým, že robím politické prieskumy, ako náhle oznámim vstup na ich kandidátku, tak ja prídem o robotu. To je, ktorá politická strana si u mňa zadá prieskumy. Tak som mal požiadavku, nech mi to kompenzujú. Tým, že si budú tie prieskumy zadávať oni. Hej. Na poslednom stretnutí, ktoré bolo teda úplne posledné, oni odmietli všetky moje požiadavky. Všetky, vrátane tejto. Na čo som sa teda logicky pýtal, že či moja rodina má žrať seno. Lebo mám už teda deti, ktoré sú sebestačné, ale mám ešte deti, ktoré nie sú. Študujú, mám ešte jedno malé dieťa. A ako to nepochopíte, tú empatiu nosorožca, im to bolo jedno. Im to bolo absolútne jedno, že ja ostanem bez príjmu. Že budem mať od júna, či odkedy budem mať príjem 0 eur.
Ale ešte aj na toto som povedal, že dobre. Lebo my sme predali rodičovský byt a z toho časť dedičstva išla teda mne, takže ako mal som finančnú rezervu. Tu v Bratislave, v Ružirove sme predali byt, však majiteľ tohto zariadenia je môj bratranec, tak dobre vie, o čom hovorím. A ešte aj na to som pristal. Lebo nechcel som byť obvinený z toho, že rozbijam národné sily. A už sme skoro boli dohodnutí, som bol na šavku v sídle SNS a na záver stretnutia mi Danko povedal, že dobre, dobre, ale že ešte im podpíšem také papiere, takú zmluvu, kde podpíšem pokutu 300 tisíc eur v prípade, že odídem z kandidátky pred voľbami. Hovorím, prečo by som odchádzal pred voľbami? No, lebo aby ste nám nerozbili kandidátku, ale ja tam idem, ja nejdem kvôli peniazom, ja mám 64 rokov, ja už čo som v živote chcel, to mám, mám tri kone, mám, ako som mu vymenoval, že čo som chcel mať v živote, hej. Ja tam nejdem kvôli peniazom, ja tam nejdem kvôli tomu, že Slovensko treba zachrániť. Nie, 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 na to mi povedal, že aj 300 tisíc eur je málo, lebo niekto ma môže preplatiť. Preplatiť v tom zmysle, že mi dá, ja poviem teraz príklad, 500 tisíc, aby som od Danka odišiel, Danko by zaplatím 300 tisíc a mne ostane 200 tisíc. Hej? No úplne choré uvažovanie, úplne choré uvažovanie. Na čo som ja povedal, že nie. No, toto je podmienka, ktorú nepodpíšem. A ak si niekto myslí, lebo ja som potom o tom hovoril s Tarabom, a Taraba mi tvrdil, že ono to tak nebolo. Že ja si to... No, ja som si o tom s Tarabom písal. To, že jemu miznú správy z WhatsAppu, to je jedna vec, ale ja mám, a to som povedal, že viem dokázať, viem to, ja to mám, tú komunikáciu mám print screeny porobené, kde som sa s Tarabom konkrétne bavil o tých 300 tisíc eurách. Takže nebudú tu rozširovať o mne bludy, že si vymýšľam. Ja som na všetko pristal. Na všetko som pristal. Dokonca aj na to, že mi nebudú kompenzovať stratu mzdy alebo príjmu z prieskumov. Ale 300 tisíc eur? Ja by som 50 centov nepodpísal. Ešte mi povedal, že Huliak im podpísal 30 tisíc eur. Keď som sa pýtal na to, že či aj ostatným to dali podpísať, že áno, Huliak podpísal 30 tisíc eur. Ale ja mám najvyššiu sumu, lebo ja mám najvyšší výtlak. Citujem. A nech otvoria tie klamárske huby, nech to radšej nerobia. Lebo to bolo presne tak, jak vám hovorím. Teraz to môžem povedať, lebo je po voľbách. Sú to obyčajní smradi. To sú ľudia, ktorým nejde o Slovensko, ktorým neviem, o čo im ide. Ja som to pred voľbami nepovedal takto. Ale tým ľuďom absolútne nejde o Slovensko. Lebo keby im išlo o Slovensko, tak som tam a možno ja som im to meral. Ja som im ten prieskum ukázal, koľko by mali percent, keby som tam bol. Mne nešlo absolútne nič. Ľudia, čo sú okolo mňa, dobre vedia, jak to prebiehalo. Sú to jedni oportunistickí smradi. Ja som o nich raz nepočul baviť sa o Slovensku. Že čo potrebuje táto krajina? Furt sme sa bavili len o týchto veciach. Čo keď odídem, čo keď neodídem a o peniazoch. Samozrejme, že som potreboval peniaze, však sme nemali. A za čo som mal kampaň pre mojich ľudí robiť? Tak, jak si robí Huliak. Hej? Za čo? Toto je pravda o tom a upozorníme ešte raz tých dvoch, Danko, Taraba, veľmi dobre rozmýšľajte nad tým, ako budete argumentovať. Veľmi dobre rozmýšľajte, lebo podniknem ďalšie kroky. Údajne, úrad
dal novšie dáta. Janko, zdravím ťa. Optimistickejšie, Jano, si počuješ ma? Ten náš pád. Jano, počuješ ma? Nie rýchly, ale v konečnom dôsledku Janko, nepodarí až tak. Počuješ ma? Aj presne to, čo teraz rozprával pán Baránek, to pozadie tých politických strán, alebo ten celý politický... Super, ja ťa taky slyším dobře. Tá nedemokracia, alebo teda tá zdeformovaná demokracia, v ktorej tu žijeme a v tom celom systéme, je iba odrazom toho, by som povedal, takého kapitalizmu, ktorý nie je slobodný, lebo nezabezpečuje nám tú slobodu a určité oligarchické skupiny sú vlastníkmi tých politikov aj celých politických strán. A keď budeme mať ten jeden obvod, ako sa to tu hovorilo, a keď budeme, keď dovolíme takúto monopolizáciu kapitálu v rukách jednotlivcov, tak ako naozaj sa z toho nikdy nevymaníme. A tá tretia podmienka sú práve tie médiá. A to je to všetko, čo nám tu bude treba robiť. A poviem pravdu, že tieto politické síly, ktoré sa dostanú do parlamentu, ani jedna z nich túto nápravu nevykoná, ale niektoré z nich môžu spomaliť ten degres, alebo môžu pomôcť k tomu, aby sme to mohli napraviť v ďalšom a v ďalšom. Len bude treba viac takýchto ľudí, viac takýchto stretnutí, viac takýchto platformiem a krôčik po krôčku to dávať späť, lebo naozaj 30 rokov sme si pokojne a veľmi veselo žili a teraz budeme v najbližších rokoch cítiť tú veselosť. Tak ako to hovorí jedno arabské príslovie. Môj dedo chodil na ťave, môj otec mal malú auto, ja mám Rolls Royce, môj syn bude mať Bentley, ale môj vnuk už zás bude chodiť na ťave. Lebo silní muži, alebo teda zlé časy vytvárajú silných mužov a silní muži vytvárajú blahobyt. A blahobyt zase vytvára slabých mužov, ktorí spôsobujú zlé časy. Ja ťa slyším úplne bezvadne, Janko. My sme momentálne v tom cykle, kedy musíme ísť trošku do toho degresu zase späť. Tak uvidíme, že aké budú tie voľby, alebo aké budú tie výsledky. Nemáme ich nikde zatiaľ. Mám skúsiť nejak přes mikrofón ešte. Ešte by som dodala aj komentár, že tie výsledky naznačujú, že aspoň... Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Jako granát hozený do sedimentace našich myšlenkových vzorů zapůsobil podle Milana Celátka názor Jaroslava Duška, že lidé podléhají rakovině, když nemají rakovinu. Výrok vytržený z dalšího rozhovoru vedl k mediální štvanici, ve které kdekdo cítil potřebu ukázat, že je mravnější, morálnější, citlivější. Stranou zůstala podstata sdělení, které smutla. Slyšíte mě, chlapi? Budu vědět vytvořit vládu, která se bude tomu vědět postavit. Já bych jsem chtěl ještě, neviem, či si to všetko zapamätám, čo som chcel povedať, ale prvá základná vec je možno, že my na Slovensku máme jeden problém. My máme veľa, ale celý ten vtip je v tom, že my sa vždy snažíme mať nejaký ideál, potom sa pohádame, pohárštelíme a potom z toho nič nie je. My sa musíme sústrediť na to, čo sa realisticky dá dosiahnuť a za tým ísť. A tvrdo a nekompromisne. Samozrejme slušne, diplomaticky, tam, kde proste treba podľa situácie, aj tej medzinárodnej. Čiže toto je jedna základná vec, lebo my sa tu stále obvinujeme, že kto je na vine. No však všetci sme na vine, ale riešme to, čo urobíme. Ako sa môžeme spájať a nikto nie je ideál. Janko, slyšíš ma? Toto je ako vec. A teraz, keď sa vrátim k tomu medzinárodnému, čo tu bolo spomenuté. Super, ja vás slyším veľmi dobre. Keď som povedzme na mojich cestách bol v Indii, pustím si telku a tam si pozriem CNN. A tam dovedia tie medzinárodné správy, ako čo je. Potom si to prepojím na nejaký indický kanál a tam povedia z tej Indie to svoje, ale potom, čo sa týka medzinárodného, povedia presne to isté, čo je na CNN.
A to isté som videl aj v Argentíne, v Brazílii, v iných štátoch. Čiže celý vtip je v tom, a to je o tých, že kto kde má korešpondentov. Oni majú tieto americké veľké médiá, a teda potom sú aj tie európske menšie, ale hlavne tie americké sú, že oni majú množstvo korešpondentov na celom svete. A preto, a potom všetci ostatní to preberajú. A tí ľudia, keď začnú klamať o Slovensku, tak Slováci si to všimnú. No ale keď klamú o nejakom, ja neviem, Egypte, Kenii, alebo hoci, tak nikto o tom nevie. Všetci to berú, že to tak je. A toto je ten globálny, ako pohľada ten globálny boom, ktorého sa tiež musíme zúčastniť. Čiže nič nie je také jednoduché, ale čiže toto je, k tomuto som chcel povedať, a teraz som zabudol, čo som chcel povedať, to tretie. Áno. Dobre. Ani sa nás nikto nepýtal, že či sa chceme rozdeliť, ako Československo, nič. Či chceme vstúpiť do NATO, alebo to bolo vybavené v momente bez občanov, bez ľudí. A tu teraz chceme niečo, alebo ne, ja som ako, som Bratislavčan a som vo veľkej menšine. Od malička som vo veľkej menšine v tom, že tu stále iba nejaké prozápadné vtedy boli z východnej strany otočili a teraz sú zo západnej strany, tak tí ľudia sú násmiech, ale stále sme, ale sme hlavné mesto a to je vlastne problém každého hlavného mesta na svete, každého jedného, či sme Bratislava, či je to Praha, či je to ja neviem Paríž, hocičo. No, ale otázka je to, že stále si nevieme uvedomiť, že čo sa tu deje, už nie s našou generáciou, ale tu ide o tú generáciu našich detí, že tu má vyhrať nejaká strana, kde budú učiť malé deti, či školke, alebo na základnej škole, prvý stupeň, aby sa tie deti obliekali za, ja neviem, opačné pohlavie, aby boli tak pomilené tie deti a celkovo tá spoločnosť, aby bola tak pomilená už, aby nemala hodnoty, aby nemala absolútne nič. A to ma, ja mám vyštudované umenie. Môžem k tomu niečo povedať? Lebo tudíž to je jedna vec. Slovensko sa trošku zobudilo. Keď sa pozeráme na tie výsledky, tak oni sú práve že dosť dobré. Áno. Slovensko sa zobudilo, lebo Slovensko si uvedomilo, o čo tu ide. Asi pomieša karty. Ale dúfam, že nie. Aj v tej Bratislave to nie je také tragické. Teraz sme pozerali výsledky, čo sú zatiaľ 23 alebo koľko percent. Aj v tej Bratislave mimochodom vyhral Smer a PSK malo nejakých 14-15. Čiže vôbec to nie je tak. Ale tu je tá jedna vec. Prestaňme hovoriť o minulosti. Z minulosti sa treba poučiť. Ale zahľadme sa na budúcnosť a musíme riešiť praktické problémy. A keď nemusíme všetky naraz vyriešiť, stačí, aby sme niečo riešili postupne, ale to všetko ide urobiť. Ja som jediný človek. A mimochodom, ja vám poviem jednu vec. Ja som jediný človek, ja mám vyštudované umenie, mám vysokú školu. Raz, keď v jednom štáte nefunguje umenie a kultúra, v tom štáte ten národ nemôže byť kultúrny. A jednoducho, ja už to tak pokladám naozaj na Slovákov, že my kultúrni nie sme. Nie sme. Jednoducho, ale mimochodom, nie je to také strašné, lebo no, áno, viete, čo, oproti Švajčiarom máme problémy, trošku zaostávame naše mentality. Pane, ja vám poviem jednu vec. Stačilo mi, keď som bol v Národnom divadle, na opere. A to mi stačí. Nie, ja viem, že máte pravdu. Kriticky treba byť, ale nikdy netreba strácať optimizmus. Nestrácam. A netreba vzdávať veci. Ale ja som realista. Pozrite sa na Anglosasov. Oni nikdy sa nevzdávajú. A mimochodom, oni sú racionálni a my sme emocionálni. Teraz myslím Slovanov a východnú Európu všeobecne. Samozrejme, my sme menej, ako povedzme tí Chorváti, Srbí, alebo tam na východ od nás, hej. Ale my sme takí, preto s nami vždy vybabrú.
Pretože oni sú racionálni a my sme emocionálni, my sme tupci. My sa sami sebou medzi sebou pohádame a pozabíjame. Nie sme tupci, nie sme tupci. My sme Slovania, práve že my rozmýšľame normálnym srdcom, rozmýšľame... Nejaký... Ja keď hovorím tupci, tak som kritická, že z toho nevyplýva. Ja chcem zmeniť veci k lepšiemu, že nesmieme byť takýto. Musíme sa naučiť od nich. A musíme byť lepší v tomto. A oni sú racionálni a my nie sme racionálni. A preto s nami vždy vybabrú. Preto vždy prehrávame. A oni nás manipulujú v konečnom dôsledku. Ja len hovorím jednu vec, že nejde mi do hlavy doteraz, že vyhral to Kiska najprv, potom nejaká Čaputová. Ľudia, ktorých nikto nepozná. Ja viem, ale tu je otázka, nikto, že čo s tým robiť. Nikto, a my sa musíme prestať hašteriť medzi sebou. Nejaký z Popradu človek, absolútny kriminálník v podstate v tom, už len, že my vieme iba o nejakom Zubarovi, že on tam mu ukradol pozemok, ale veríme tomu, že to je iba Zubar, ale on obral pozemky, verím tomu, že oveľa viac ľuďom. A jednoducho, a ľudia ho zvolia. Zvolia tu nejakú Čaputovú. Ľudí, o ktorých nikto nič nevie. Média, peniaze, média. Veď samozrejme, ale to je tak kultúrnosť toho. Ale za tým je to národa. Racionálne myslenie západné, ktoré my do značnej miery nemáme. Veď samozrejme, ale... Musíme sa učiť od nich, od všetkých sa treba učiť. A potom to aplikovať doma, v praxi. A sa zlepšovať, percento po percente. Žiadne také, že 20%, 100%, nie, nič nie je čierno-biele. Všetko je, má rôzne tieto odtiene a za všetkým je tvrdá práca, tvrdá analýza a rozmýšľanie. Najhoršie je to, že aj pronárodné síly sa bijú medzi sebou u nás. To je to najhoršie. Však áno, a o tom ja hovorím. No, to je to najhoršie, aj pronárodné síly, že tu bojujeme proti, proti sebe a už nebudem ale rozprávať. Dobre, necháme tak. Ste narazili na jeden dôležitý problém, ktorý sme nespomenuli, a to je, že ako je dôležité aj na Slovensku zachovať napríklad tú vidieckú populáciu, lebo Svetové ekonomické fórum veľmi presadzuje, aby sa vo všeobecnosti celá populácia koncentrovala do veľkých miest. A tie veľké miesta, ako Bratislava v komunálnych voľbách, majú potom tendenciu voliť často iným spôsobom ako tá vidiecká populácia. A keď sme spomínali Francúzsko, napríklad vo Francúzsku teraz sú tie plány koncentrovať väčšinu populácie do 13 metropol. A ľudia sa tam búria, lebo tým sa vlastne zničí tá národná kultúra. Tam tie veľkomestá, tie majú viac tendenciu byť multikulturálne a už sa stráca ten národný charakter. Takže je asi dôležité, aby na Slovensku ostali sme tá populácia, ktorá sme, ktorá je viac menej nejaká agrárna, menej mestská, a aby aj tie mestá pozerali viac na potreby ľudí na vidieku pri voľbách. Pracoval som v jednej dedinke pri Bordeaux vo Francúzsku. Dedinka sa volala Paroi a pracoval som tam ako vysokoškolák cez leto na jednom kaštieli pre jedného človeka, bohatého Francúza, a bol to vysoko národný človek. Za Francúzskom on by, ja neviem, a pritom žil v New Yorku, New Yorkčan. Áno, oni majú tú hrdosť na národ, ktorú možno my nemáme. Ale ešte tam nebola vtedy tá otázka tej, aj keď on tí Francúz, samozrejme, to je už tam, ale ešte tam nebola tá otázka migrantská. Dneska má obrovský problém. 50% kriminality v tých veľkomestách sú ľudia s pôvodom mimo Francúzska. A ten Francúz sám bol tak, a ja som tam bol, aj to bola dedina, a oni boli tak silní, že oni, čiština, nemčina, a ja som vedel francúzsky, nevedel. No všelijako, barziak, cez víno sme sa dohodli. Ale na rozdiel od nás im chýba napríklad skúsenosť s tou totalitou. Tuto doktor Hrušovský spomínal, že oni sa nechali na 95% očkovať v porovnaní s nami, čo, a dokonca nechali si robiť také veci, ako napríklad mali zakázané vychádzky po istej hodine do väčšej vzdialenosti, bolo to limitované na niekoľko metrov od stáleho bydliska, a aj keď išli niekde von, tak museli si vypisovať formuláre, tzv. Autodeklarácie, kde napísali, že prečo sa nachádzajú vonku, že čo ja viem, idú venčiť psa, alebo sú na ceste k zubárovi.
čo je úplne absurdný systém. Ja vám poviem, že jak bolo covidovanie, jak bol celý covid, a ja som verejný šupra MHD v Bratislave a ja som to odmietal. A na mňa prišlo toľko sťažností, ale som to ignoroval a podnik mi písal na mňa, že ma stiahnu, ja neviem čo, že nenosím rúško za volantom. A som povedal, jednoducho ani nebude. Lebo ja keď mám tu 8, alebo ja neviem, 9, dneska už robím 10 hodinové šichty a som trolejbusár, čo je ešte ten oný, že... Ja vás preruším, lebo mám na linke nášho českého priateľa nášho odborníka na energetiku, inžiniera Noveského. Len nejak nám zlyháva technika, skúsime ten rozhovor urobiť cez mikrofón a odposluch na mobile, takže prosím ťa, povedz niečo, pozdrav nás, alebo niečo také. Dobrý večer, respektíve dobré ránko, vážené dámy, vážení páni. Je to dobré, počuť ťa. Super. Já chci říct, že vás zdravím z Čech a vaše volby a pán Fico je obrovská... naděje pro demokracii nejen u vás, ale i pro Českou republiku, protože my to vnímáme úplně stejně, jako vy, že bez pána Fica, bez obnovení demokracie na Slovensku se to nepohne ani v České republice. My jsme psali ve februáři, když jste měli setkání na dně. Tak jsme tehdy psali zdravici. A já bych si dovolil vám ji trošku ocitovat. Ten konec té zdravice. Protože je to možná teď ještě aktuálnější, než to bylo ve februáři tohto roku. Slováci, jsme s vámi a držíme vám i nám palce. Aby na Slovensku i v Čechách znovu fungovalo demokratické zřízení bez cenzury a bez podporování válečných štváčů. Přejeme vám i nám, aby se Slovensko i Česko vydalo k politice mírového soužití a podporu obchodu tak, aby na Slovensku i v Čechách opět fungoval zdravý rozum, zdravá energetika, zdravá ekonomika, pro spokojený život všech slovenských i všech českých občanů v našich demokratických státech. To vám přejeme a doufáme, že se to podaří. Musí se to podařit. A vy jste obrovská naděje pro Českou republiku. A musím říci k tomu, co říkal Janko, vzhledem k tomu plynu, že pořád teče ruský zemní plyn přes Ukrajinu na Slovensko každý den kolem 38 milionů kubických metrů. Takže není problém, abyste ten plyn nezdražovali, abyste ho měli za rozumné ceny. Zrovna tak máte zprovozněné Mochovce, jadernou elektrárnu. Takže vy vlastně v podstatě nemáte vůbec žádný důvod na Slovensku zdražovat. Takže i v tom vám držím palce, aby se tohleto podařilo a pokud to pán Fico vyhraje, tak aby začal dělat rozumnou energetickou a ekonomickou politiku a hlavně demokratickou. Toť asi vše. Za Národní radu obnovy jsme to podepisovali tehdy Jiří Havel, Ivan Noveský, Jan Skalický, Vladimír Štěpán, Zdeněk Jandejsek a Petr Bohuš. Toť asi vše. Přátelé, držme si palce, držíme vám palce. Děkuji. No, bolo to pekné, výstižné, stručné, obsažné. Prepáč za to čakanie, ale bol to ten technický problém. Využil som tvoj návrh, lebo tento mikrofón s tým telefónom mi Ivan navrhol, takže nakoniec sa to podarilo. Ďakujem ti veľmi pekne a držíme si palce zájemne. Ďakujem pekne. Čau. Ďakujem. No, priatelia, neviem, či sledujete tie výsledky. Teraz tu je spracovaných 30%.
a po 30% má Smer 24,7, Hlas 16,8, zaokrúhľujem, hej, na jedno desatine. PS 12,4, Olano 8,9, to je neuveriteľné. KDH 7,5, Aliancia 6, SNS 5,6, teda Republika 5,4. No ale keď sa pozrieme na mapu, a neviem, čo sa stalo, som si to tu nejak prehodil. Bratislava 3 vyhral Smer, neuveriteľné. No dvojka, peťka je PSK, ale no Staré Mesto ešte není a ešte není Devínska. No, Košice sú celé oranžové. Už nech to dopadne akokoľvek, ak... Pardon, PSK. Nech to dopadne akokoľvek, ale ak sa to nezmení, teda tak aspoň trojka. My sme v trojke teraz, nie, Jozef? Je tu ostrov pozitívnej deviácie. No, je to zrátané z 30%, čo už je do istej miery relatívne dosť vysokú vypovedacú hodnotu. Netvrdím, že sa to nemôže zmeniť, ale... PS a Smer je rozdiel 12%. Áno. Áno. Takže to, no, neviem. Nejdem dopredu nič hovoriť, ale dá sa to. Ja som zažil voľby v USA cez pripočítači doma, keď posledné várke hlasov, ktoré došli, Trump prehral. Ale raz, čo však to bolo zmanipulované. Tam na Ameriku to bol malý rozdiel, ale zase, no, z teórie veľkých čísel by som povedal, že také niečo je až absurdné. To ako keď si pomiešaš kávu a mlieko a... Nebolo to už pomiešané v Amerike, ale to neviem, to sú Floridu, to ja neviem. Na tej Floride bol jeho brat, hej. Dobre, priatelia, je o 8 minút pol druhej. Neviem, dokedy budeme ešte streamovať, lebo nehovorím, že tu nemôžeme ostať sedieť, len či ešte budeme aj vysielať ďalej, lebo ja si myslím, že čo malo odznieť a plus ešte naviac, teda už odznelo. Možno je na čase ten stream ukončiť. Poradím sa s kolegami a hlavne tu teda s kolegami, ktorí sú pri stole, že či ešte chcú prehovoriť k národu a ľudu. Ne. Teraz mi hovorí Maťo, že vraj v Nitre padol systém a nevedia rátať hlasy. Čak oni ich zhlátajú. Odoslať. Oni ich zrátajú. Áno. Môžete otázky dávať, samozrejme. Jedna otázka do pléna. Čo sa týka Slovákov trvalo žijúcich v zahraničí a neodvádzajúcich dane na Slovensku, či majú legitímne právo voliť? Ja som proti tomu. Tvrdo. Nie, prečo by mi mal niekto, kto žije v Kalifornii alebo v Ženeve, kde má firmu, kde je zamestnaný, kde odvádza, prečo by mal rozhodovať o tom, ako ja mám žiť tu? Ja ešte
ešte doplním, že ja som taká Slovenka, ktorá vlastne volila poštou zo zahraničia, lebo som netušila, že sem prídem, ale mimoriadne som si dala záležať, lebo sama sa veľmi obávam, či tá voľba zo zahraničia nebude ovplyvnená a veľmi som zvedavá na štatistiky, lebo ak by sa ukázalo, že Slováci žijúci v zahraničí volia veľmi odlišným spôsobom, než majoritná populácia na Slovensku, tak sa na tým naozaj treba zamyslieť. Ale toto, áno, pozrite, ja vám to poviem, ja som mohol utiec za komunistov, neušiel som. Moja rodina, vtedy sme mali len jedno dieťa, mohli sme vycestovať na Nový Zéland, to bolo na prelome milénia. V Nový Zéland vtedy raketovo hospodársky rast, mal síce socialistickú vládu, ale mali geniálneho ministra financií, ktorého meno som zabudol. Skrátka, splňali sme všetky podmienky, dávali nenávratné požičky, dávali dom s pozemkom. Ja som povedal, ja ostanem tu. Plno ľudí takto odišlo. Ale prečo by oni mali rozhodovať o tom, ako ja tu žijem? Keď ja tu nehovorím, že čelím fyzickému násiliu, ale čelím tu šedoubenom, ohováraniu, hovadín, vymýšľajú si na mňa, že som bol agent MI6 a z prostosti. Dokonca James Bond, hej, no. A prečo niekto, kto ako, no, nech príde sem a po 5 rokoch nech získa po jednom volebnom období nech získa naspäť volebné právo. Ne, s týmto ja tvrdo nesúhlasím. No, funguje to tak aj pri komunálnych voľbách, lebo napríklad celá Bratislava chodí voliť domov na východ pri komunálnych voľbách, naozaj, vtedy sa musia osobne dostaviť do toho okrsku, kde majú to volebné právo, nemôžu to urobiť poštou, nemôžu to urobiť ani telefonicky. Prečo je to možné pri tých celorepublikových voľbách a parlamentných voľbách, alebo prezidentských voľbách, netuším. A to by sa takisto, som za to, aby to bolo iba osobne možné. Však samozrejme, že tí ľudia, tým, že majú občianstvo, to volebné právo majú, im nezaniklo. Ale musí si ho vykonať osobne pri tej voľbe na území toho Slovenska. Nemôže to robiť niekde inde. Ja by zaujímal názor Štefana, lebo Štefan je veľmi, nie veľmi, ako, ale by som povedal, tak dosť národne orientovaný. Akože, čo si ty myslíš o tom, čo som povedal, čiže možno nemusíš so mnou súhlasiť, hej? Lebo tí zahraniční Slováci sú pre niekoho veľmi ožehavá téma. Pre mňa nie, ja som to povedal jasne, ale možno to vidíš z inej strany, ja neviem, povedz. No, je to vec názoru, ale ten názor by mohol byť nejako odborne podložený. A to tak, že Slovensko, Slováci by mali urobiť také pravidlá, aby boli výhodné pre Slovensko. Ak zahraniční Slováci podporia, medzinárodné postavenie Slovenska svojim hlasovaním, to znamená, budú voliť také strany, ktoré budú podporovať miesto a sílu krajiny, tak by mali voliť. A ak podporujú naopak sily, ktoré vypúšťajú energiu zo Slovenska, tak by to nemali podporiť. No ale tak povedzme si, to je oveľa širšia otázka. Do Národnej rady Slovenskej republiky alebo do Slovenskej národnej rady by mali kandidovať výlučne strany, ktorým ide o Slovensko. To je tu takýto obrovský paradox, že sú strany, ktoré deklarujú, že nebudú hájiť slovenské záujmy. Deklarujú to na mnohých miestach nenápadným spôsobom, ale čitateľne. A napriek tomu sú súčasťou Národnej rady Slovenskej republiky. Ja k tomu by som len povedal, že súhlasím s kolegami. Tiež si myslím, že Slováci, ktorí dlhodobo žijú v zahraničí, by nemali mať na Slovensku volebné právo. Výnimku by som urobil u študentov, aj keď teda študenti sú väčšinou voliči PSK, ale napriek tomu, ak by to malo byť spravodlivé, tak ten študent
študuje vonku s tým, že je tam potenciálna šanca, že príde sem a bude teda tu robiť pre Slovensko. To znamená, že študentom by som to volebné právo dal, ale s tým, že by museli prísť fyzicky odvoliť sem, ale tým, ktorí žijú, trvalo, dalo by sa to stanoviť. Ale to nie je naivné, to je úplne bez problémov vykonateľné, ale tým, ktorí žijú v zahraničí trvale, povedzme, tam sa dá stanoviť 3 roky, hej, príklad, žije, má proste, žije proste niekde vonku, tak ten nie. No, ale u tých študentov, to nie je to naivné, lebo poznám kopu študentov, ktorí študovali v Anglicku, v Amerike a vrátili sa a sú tu. Ježiš, to sa nedá personalizovať, ale ak to má byť spravodlivé, tak ja by som to urobil takto. Slovenský štát je mladý štát a veľmi málo využíva rozličné mechanizmy na posilnenie svojej štátnosti a svojho vplyvu. Francúzi napríklad majú, to je úplne príklad z inej oblasti, majú v medicíne diplom, interuniverzitný diplom špecializácie, diplom de spécialité interuniversitaire, ktorý dáva špecializáciu zahraničným študentom a ktorá opravňuje zahraničných študentov pre Francúzsko, ktorí získajú tento diplom vo Francúzsku, ich opravňuje iba na vykonávanie špecializácie vo svojej krajine pôvodu. Napríklad Afričania môžu získať takýto diplom, ale ten diplom nestačí na otvorenie súkromnej praxe vo Francúzsku. Prepáčte, som sa bol trochu nájsť. Čo? Otázky, ja im... Máte otázky nejaké niekto? Alebo chcete niečo povedať? Poznáme výsledky. A Fico narastalo 10%, PSK tiež narastlo na 12,6, Fico 24,7. A ten Hlas sa drží dlhý, to je zaujímavé. Napríklad je on takú otázku v tom, tak dobre, to je trošku taká psychologická, že ja tu mám v rodine, že idú voliť Hlas, ale jedni hovoria, lebo on nebude s Ficom. Druhý človek s rodinami hovorí, no ide voliť Hlas, lebo on pôjde proti Ficovi a ja na nich kúkam, tak je, jak môže niekto voliť vlastne, ani si neprečíta nič, ani nepozná tú stranu a to je veľa ľudí, ktorí jednoducho takto tápajú všelijako a Ficovi tápajú aj iní. Dobre, ja vám zoberiem teraz slovo, lebo máme Mimi Šramovú na linke. Takže tak, jak sme to robili predtým s Ivanom, teraz to skúsime s ňou. Takže Mimi, povedz nám, čo si zažila počas dnešného večera, prosím ťa. Pozdravujem vás všetkých. Tak my sa aktuálne nachádzame vo volebnom štábe Hlasu. Obišli sme si takmer teda všetky opozičné volebné štády, boli sme na Smere, tam sa len nič nedialo, tam sa čakalo na výsledky prvý exit poll. Boli sme v Sme rodina, tam bola atmosféra pohúra, pretože tí exit polli ukazovali 2,5%. Boris Kollár sa na kameru vyjadril, že vyzerá to tak, že do parlamentu sa nedostalo, že im to nebude stačiť. No a boli sme aj v Aliancii, tam tedy boli teda tie prvé exit poly, ktoré nasvedčovali tomu, že by sa do parlamentu nedostali, takže tam to bolo tiež také, by som povedala, skeptickejšie vyjadrenie, s tým, že vtedy to vyzeralo, že PSK bude zostávať vládu, takže
okolo toho sa viedla debata s Jurom Timešim, ktorú sme mali. No a politici, aj Peter Pellegrini pred malou chvíľkou dával vyjadrenie pre médiá. Čaká sa, ako to dopadne, každé percento, každý hlas sa počíta. Politici sú viac menej opatrní v tých vyjadreniach, nechcú sa predčasne tešiť, takže čakáme. No. Je to tu naflované, vlastne viac menej všetky tie centrály, tie volebné štáby sú naflované aj na Smere, aj na Hlase. Je tu dosť veľa zahraničných novinárov, ktorí prišli ako pozorovatelia na voľby, takže no, čakáme, čo bude. Nevieš, čo sa stalo v Nitre, vraj nie sú schopní odoslať výsledky alebo zápisnice? Nemáš náhodou informáciu? O tom som nepočula nič, nie, to som nepočula. Bitky nejaké, žiadne opilci? Nie, my sme aj cez deň si obchádzali rôzne základné školy v Bratislave, aj rozprávali sme sa s policajtmi, ktorí tam dozerali na poriadok a povedali, že nie je žiaden problém. Všetko prebehlo hladko. Dobre, Mimi, keby dačo zaujímavé bolo, tak sa ozvieš, inak ti ďakujem. Dobre, pozdravujem teraz vás. Teraz si kde? Teraz sme vo volebnom štábe Hlasu. Hlas, aha, dobre. Lebo podľa štatistického úradu zatiaľ sú druhý, tam už je skoro 31% spracovaných. Áno, pozeráme to pravidelne, to sledujeme, ale hovorím, že čakajú, a neviem, či čakajú asi, kým bude aspoň 50%, no, a potom dajú nejaké vyhlásenie k tomu. Hej. Dobre, ďakujeme pekne, Mimi. Držte aj vy. Ahojte, pozdravujem ťa. Díky, papa. Takže to bola Mimi Šramová. Možno som niekoho vyrušil, prerušil, ale... No. Rychecký je vraj v smere, ale zatiaľ nevidím dôvod... No neviem, kedy neskôr, neviem, dokedy tu budeme, je koľko hodín? 2 hodiny, pol druhej. O 1.30. Teraz to znova updateovali. 32% zhruba zrátaných. Málo, ale Smer 24.6, Hlas 16.6, PS 12.9. Olano, to ten Matovič nenormálny, to je. 8, 9, ale ja som to presne povedal, neviem už kde, komu, lebo Matovič sa vyslovene zameral na voličov, jak je on, na bláznov. On robil cirkusantskú kampaň, on rezignoval na normálnych voličov a on robil kampaň pre bláznov. Maťo mi to hovorí, že v niektorých volebných miestnostiach sa cigáni sťažovali, že teda požadovali tých 500 eur, ktoré Matovič slúbil. To je z agentúry vraj, z TASRu zrejme. Dobre, priatelia, pýtajte sa. To bola otázka z publika už predtým. Áno. No, takže stala sa taká vec, že keď sa mu práve počítali hlasy, tak tiež Trumpovi, tak tiež čirou náhodou, že vraj došlo k nejakej technickej chybe a že vlastne buď prasklo potrubie, alebo potom nešla elektrika, alebo niečo. A potom, že teda čirou náhodou zrazu, že teda Biden mal 100%, všetci tí ľudia, čo tam vlastne ako keby hlasovali, tak vlastne bola tá lokalita. A že všetky hlasy mal iba Biden, že nešiel ani jeden Trumpovi, nešiel ani niekomu inému. Po prípade, že či teda teoreticky ešte sa nemôže stať niečo také, že keď v Nitre teraz nejdu hlasy, že či by sa nemohlo niečo podobné stať? Nitra není až tak veľká, teda má 100 000 obyvateľov. S tým Trumpom ja mám vyhranený názor, ja som presvedčený, že tie voľby mu skrátka ukradli. Ja som videl ten film Dinesh Adesozu.
Oni síce tvrdia, lavicoví americkí novinári, že Dinesh D'Souza je dezolát a že šíri hoaxi. Treba si ten film pozrieť, 2000 poslov sa to volá, ten film. A ja som presvedčil, len pozrite, takto. Oni zistili, že si môžu dovoliť absolútne všetko. Lebo kedy z histórii, odkedy vznikla televízia, pamätáte si niekedy, že by v histórii vypli priamy prenos z prejavu prezidenta? Amerického prezidenta. Trumpovi to urobili naraz tri televízne stanice. To je tak nenormálny precedens. Trumpa jednoducho vymazali zo sociálnych sietí. Americký prezident ešte stále je najsilnejší človek na planéte. A tieto súkromné spoločnosti si to jednoducho dovolili. Vidíte, oni si to jednoducho dovolili. Tak prečo by si nedovolili tu čokoľvek? My nesme ani predmestie New Yorku. Takže pozor na to, že to by neurobili. To by pred celoplošným prestovaním, však by som povedal, to by neurobili. Oni to spravili. Oni očkovali deti neznámym roztokom. Oni to skrátka urobili. Oni sú schopní urobiť všetko. A prečo sú schopní urobiť všetko? Lebo sa vžijete do ich mentality. Vžijete sa do mentality nacistu. Ak vás nacista presvedčí, že ten okolo vás, že to je podčlovek, übermensch, no tak vy sa k nemu tak správate. Vy sa k nemu správate ako ku mravenisku. Vám je jedno, že šlapnete do mraveniska a že ste zašla pri neviem koľko stových mravcov. Ak sú oni presvedčení, ak je Attenborough, ten idiot, prírodovedec, na hambu to musím povedať, presvedčený o tom, že planéta je preľudnená a že to škodí planéte a tak ďalej, tak čo, a to je relatívne osvietený prírodovedec, hej, tak potom čo títo ostatní? Tak padol systém previdí, padol systém vnitre, no aby nebolo ešte veselo, keď spadne systém v Bratislave. Ale to je presne to, čo hovorím, oni sú schopní všetkého. Takže si nemyslíme, že to by nespravili. Pán Barnady, môžem sa opýtať... Musíte sa opýtať, lebo... Čo sa týka USA a prezidentských volieb, tam už bol problém... Nepamätám si ten rok, keď vyhral George mladší prvýkrát. Tam bol problém s Floridou, tam sa dohodli, že... Tam sa, presne aj. Tak, a tam už slnečkári napríklad, čo si dobre pamätám, že tí hollywoodskí herci boli za, teraz neviem, toho guvernéra tam z Kalifornie, alebo už tento mal vyhrať. A tam to bolo nejakým spôsobom jasné, že tí slnečkári z Kalifornie, že... A z ničoho nič, nejaká Florida, a z ničoho nič George už mladší vyhral. Tam sa preratávali hlasy. A ničo padlo. Nepadlo nič, zastavilo alebo, sa preratávanie hlasov. Alebo, a dohodli sa, že, lebo Jeb Bush bol guvernérom Floridy, no a spravili nejakú dohodu s tými demokratmi, že skrátka sa zastaví preratávanie hlasov, uznajú sa výsledky tak, ako boli zverejnené. Takže v tom bol problém. To bol úplne iný problém ako s Trumpom. To bol úplne ako systémovo iný problém. Tam nešlo o tak explicitne dokazateľnú manipuláciu, jak to bolo v prípade Trumpa. A reálne hrozí, neviem, samozrejme závisí to od zdrojov, ktoré pozeráte, ale také tie normálnejšie zdroje, ja sledujem hlavne americké konzervatívne servery, čínske servery a indické servery, Tíndiovia sú dosť ako objektívni a tam reálne hrozí budúci rok obrovský problém, či už vyhrá demokrat alebo republikán, Trump teda, ak to bude, hej. Niektorí hovoria až dokonca o občianskej vojne v USA, hej, tak či preháňajú, či nepreháňajú, ja neviem.
ale hovoria o občianskej vojne. Čo mám ja kamarátov USA na Floride, mám dobrého kamaráta, takého zástupcu tých Židov, ktorí tam žijú, tak ten mi hovoril, že tam je to fakt na spadnutie. On je takto, je to Žid, ale silný, silný konzervatívec, on je trumpista. A Trump takisto počúval. Ja to preto hovorím, že väčšina Židov sú doľava, hej, historicky. Ale zrovna teda títo moji kamaráti sú republikáni. A že je to tam na spadnutie, že prvýkrát v histórii USA sa deje napríklad to, že ľudia neutekajú z Texasu do Kalifornie, ale naopak. Bieli utekajú z Kalifornie do Texasu a v Kalifornii ostávajú teda Latino, no a Černoši a teda takýto. Takže ten svet sa naozaj mení. Ja som už dlho hovoril a hovorím a budem to hovoriť. My samotný zmenu týchto trendov nejsme schopní urobiť. Tá zmena musí prísť z USA. Tak, jak všetko prichádza odtiaľ, to zlo, či to je queer politika, alebo woke politika, alebo feminizmus, alebo LGBT, všetko to prichádza z USA, tak aj toto musí prísť. A niekto ho považuje za šaša, nech si hovoria už čo chcú, tam je jedinou nádejou, že vyhrá Trump. Nie DeSantis, ale Trump. Pán Baranek, už som v rámci fajčiarskej pauzy sa toho dotkol. Budem veľmi rád, ak posnete na váš web váš rozhovor s Mudr Torokom, alebo Terekom z Košíc, ktorý ste nahrali v januári, myslím v januári 21, ale možno to bol december 2020, alebo február 21, neviem, proste v tomto rozmedzi, kde podľa mňa bolo zdokumentované a jasne povedaný liečebný protokol na COVID-19. A nie je to len vec slovenskej reality, dovolím si tvrdiť, alebo si myslím, že aj medzinárodnej situácie v rámci Európskej únie, pretože keby niekto vtedy uznal, alebo sa s tým začal zaoberať, že je možné liečiť túto chorobu, tak vôbec by sa nemuselo stať, že by Pfizer, Moderna, AstraZeneca tak ďalej dostali podmienečné schválenie. Takže toto vás len chcem poprosiť, ak niekto bude raz pozerať ešte tento záznam, aby to v tom zázname bolo, aby tento dokument nezmizol, ktorý vám z YouTube zmazali v priebehu pár dní. No, verím tomu, že to mám odložené a určite to zverejním na našej stránke, ak to mám odložené. Ono to tam vydržalo asi 24 hodín. Za 24 hodín to malo vyše 100 000 zhliadnutí. Štefan by mohol k tomu tiež povedať svoj uhol pohľadu, ako sa liečil, neliečil COVID, lebo ja som neviem, Štefan, vy sa asi nepoznáte, ja som s docentom Terekom robil rozhovor o tom protokole, čo má z USA, čo robili s doktorom Marikom. A to bol ivermektín a vysoké dávky vitamínu D a tak ďalej a tak ďalej. Môj otec 92 ročný, keď ochorel, tedy mal 91, 2, neviem, ochorel, no dostal COVID, spolu sme ho dostali, tak ja som hneď volal vtedy Terekovi, on mi ten protokol nadiktoval, tak môj otec ani nevedel, že má COVID nejaký, absolútne. A pritom z Ružinova z nemocnice, kam ho najprv doviezla moja sestra, je povedal primár, ak ho tu necháte, umre. A moja sestra mi volala tam k Dudinciam, kde bývam, že čo mám s ním robiť. On tak ho dovez sem. Tak mi ho doviezla otca, to bolo ten rok, keď mama umrela, tak mi ho doviezla a ja som medzi tým teda zistil ten protokol a môj otec absolútne nič ani nevedel, že má nejaký COVID. No ale Štefan, hovor ty si lekár, ja som len samozvaný amatérsky konštatovateľ tohto. To je veľmi široká téma, ale naozaj v tom čase, keď to prepukla koronakríza, tak
bol na internete dostupný protokol veľmi komplexnej liečby. Niečo bolo zostavené podľa dovtedajších skúseností, niečo podľa aktuálnych výskumov a ten protokol sa stále mení a je stále dostupný. Je komplexný, množstvo liekov. Podmienkou na to, aby sa prijali vakcíny, ktoré, alebo aby sa prijala nejaká liečba podmienečne, je, že neexistuje nejaká iná liečba. A to ste vystihli, až ste to správne povedali, že tieto vakcíny, mRNA vakcíny, boli schválené podmienečne, keďže neexistuje žiadna iná liečba účinná. No a preto sa tento Marikov a ešte ďalších, však tam to sa potom zostavovalo a neustále sa upravuje aj teraz, ešte stále podľa získaných skúseností, tak ten protokol bol dostupný. Tie postupy slovenských lekárov boli veľmi rozličné. Najväčší problém vznikol vtedy, keď sa povedalo, že pacient bude doma a keď sa mu zle dýcha, volá si záchranku. Všetká starostlivosť bola cez telefón, nebolo to systematizované, čiže boli praktickí lekári, ktorí dvíhali telefóny, iní, ktorí nedvíhali telefón. Nikto nikomu nemohol nič vyčítať, lebo nebol na to predpis. Teraz sa už medicína zmenila, ale štandardné postupy dovtedy platné sa úplne obrátili a začali platiť opačné pravidlá v medicíne, než platili dovtedy. Ja poviem len jeden príklad. Keď príde na centrálny príjem pacient s bolesťou hlavy a lekár centrálneho príjmu naordinuje vyšetrenie srdcových enzymov, či pacient nemá infarkt myokardu, tak mu automaticky v laboratóriu vyškrtnú tento parameter a ho nevyšetria. To je normálny princíp v medicíne, že cielene vyšetrujeme tie parametre, ktorých poškodenie alebo zvýšenie máme, na ktorých máme podozrenie. A COVID-19, celá táto kríza, priniesla úplne opačný postup. Slovensko bolo toho perfektný príklad, a teda sme si odniesli na svojich pleciach to celoplošné testovanie. Tak veľa sa o tom povedalo, Janko Baránek o tom veľa hovorila, tak. Celoplošné testovanie znamenalo, že ktorýkoľvek človek, občan, bude testovaný a keď má pozitívny test, zostáva, proste idú následky, akože je chorý. Akože. No tak ja viem z tej praxe vtedajšej, veľmi ťažko to bolo sa pohybovať vôbec a tak nechcem to celé otvárať, ale napríklad v dedine jednej, no neďalej, na 100 kilometrov od Bratislavy, robili každý víkend 400 vyšetrení, aby ľudia mohli chodiť do práce a tak ďalej. A bolo raz jeden pozitívny, raz nula pozitívnych, raz 5 pozitívnych a takto. Čiže vyhadzovali sa vonoknom peniaze samozrejme a tak ďalej. No. Tak, čiže najväčší problém bol ten, že sa zablokovala zdravotná starostlivosť a ponechala sa len urgentná, teda nie urgentná, ale intenzívna starostlivosť. Čiže keď má niekto dýchavičnosť, môže mať zápal pľúc, taký má volať priamo sanitku, ide do nemocnice, tam sa rentgenuje a tam ide na ARO, alebo teda na intenzívnu starostlivosť. Najväčší pokrok znamenal v tej medicíne už aj v slovenskej vysokoprietoková inhalácia kyslíka. Keď sa prišlo na to, že bežná inhalácia, ako je pri infarktoch a takto bežne proste dýchanie kyslíka je absolútne nepostačujúce a tie high flow prístroje, vysokoprietokové, tie zachránili veľa životov potom. No, je volebná noc a nechcem zbytočne akože to preťažovať covidom. Ale október 2020 mi príde ako kľúčový mesiac, kedy sa udiali niektoré zvláštne veci, ktoré neboli podľa mňa štandardné. Jedna z nich bolo zrušenie ambulantnej starostlivosti. Hej? To bola prvá vec.
aj keď to nebolo tak taxatívne dané, ako príkaz ministerstva, ale doporučenie. Druhá vec, ktorá pre mňa bola veľmi zvláštna, tak bolo to plošné testovanie, tomu sme sa tu venovali. Hej, v podstate ono to začalo niekedy koncom októbra a pokračovalo do novembra. Tretia vec, ktorú ja registrujem, a toto si nie som ale istý, to by som chcel verifikovať, tak je to, že sa prestal pitvať každý pacient podozrivý na úmrtie z covidu. Toto je tretia vec, ktorej si nie som istý, kde mám len dohad. Čo sa týka pitiev, tak keď sa začali prvé prípady, poviem dva kontrasty. V USA, ale povedzme konkrétne v New Yorku, ale aj v iných štátoch zrejme a v iných častiach USA, sa zakázali pitvy. Nekonala sa pitva a naopak pravidlom bolo incinerácia, to znamená spopolnenie. A dôvodom je to, že pacient môže a zomretý človek môže prenášať infekciu. Že to je... Áno. Áno. Slovensko, naše pravidlá, aj teda predpisy, hovoria o tom, že keď je infekčná choroba, pacient sa musí pitvať. Teda zomretý. To znamená, tam je povinná pitva na posúdenie stavu pri infekčnej chorobe práve. No a prvé slovenské prípady, keď pacient zomrel, všetky boli pitvané a pán predchádzajúci jeden z ministrov zdravotníctva, dočasne tak prechodných, Pálkovič, ktorý je patológ, mal vystúpenie v televízii, kde ukazoval mikroskopické nálezy ťažkého zápalu pľúc, ako je aj COVID definovaný. Coronavirus disease, -19, je v skutočnosti zápal pľúc spôsobený vírusom SARS-CoV-2. A on ukazoval, aké sú to nálezy závažné. To bolo v tej prvej vlne slovenskej, kde bolo asi 43 prípadov. A to bola jar, v lete potom to teda neboli prípady. A na jeseň už sa nepitval žiaden pacient. Od jesene sa už nepitval žiaden pacient. V septembri boli ďalšie prípady. Áno, september vlastne, keď boli prvé. Tak tam sa prestalo robiť sekcia. A celosvetovo nastala konfúzia, pomiešanie pojmov infekcia SARS-CoV-2 a COVID-19. Prekonali ste COVID? Dnes sa opýtate niekoho. Prekonali ste COVID? Áno, mal som ho dvakrát, nebol som v nemocnici, druhý raz som ani nevedel, iba test som mal. COVID-19 je ťažký zápal pľúc, takto definovaný, pri infekcii SARS-CoV-2. Čiže tento zmetok v pojmoch celosvetový prispel teda k tej... aj slovenské pomery, čiže prestalo sa pýtať. Prestalo. Ďakujem veľmi pekne. Veľa pre mňa znamenala aj doktor Lakota, aj doktor Bukovský, ktorí otvárali tie témy. Jasne. Moja sestra dostala COVID a zavolal som jej sanitku, odmietla ísť do nemocnice. Volal som kamarátke na Antolskej, ktorá robila. Vravím, že sestra to odmietla, čo mám robiť. A ona mi hovorila, prosím ťa, len ju tam nedávaj, dobre, že to odmietla, tu zomrie. Tak mi nadiktovala všetko, čo mám nakúpiť a dostala sa z toho. No a potom po dlhej dobe prišiel jeden pacient lekárke na preventívku a ona mu hovorí, dlho ste tu neboli. A on jej povedal, bol som chorý. No, neviem, aké máme priebežné výsledky. Keď niekto ochorel, nešiel by. Poviem, aké máme výsledky. Ukáž. Lučenec vypadol. Že už to vypadáva. Lučenec vypadol, Prievidza vypadla, Nitra vypadla. No,
Zatiaľ Smer je 24-34, Hlas 16-45, PS 13-37, Olano 9 aj niečo, KDH 7,5, SNS 5,9, Sevečak 5,3, alebo 38, to je Aliancia, Republika 5,28 a spočítaných je 33,4% hlasov. Prosím? Je, prečo? Nie je všade rovnaká spočítanosť. Není, to je 35% zrátaných iba. No. No vlastne, dávaj. Ja som sa chcel spýtať, že keď sa stane nejaký obrat, teraz zázračne popadá všetko a keď sa to nahodí, tak zrazu začne opačný vývoj, zrazu začne progresívne Slovensko narastať a Smer padať a čo potom, ako kde je tá hranica tej spoločnosti? Pôjdeme smutný s ozvecenou hlavou domov, ako polovica Slovenska, alebo sa očakávajú nejaké nepokoje na uliciach, lebo však asi niektoré časti Brehu, či už na jednej alebo na druhej strane, sú z tohto dosť podraždené už a hrozí ten precedens, čo ukázal Matovič s Kaliňákom, že sa to preniesie možno na ulicu, možno nejaký americký scenár, alebo teda, kde je tá hranica? Pôjdeme ako kľudne domov, ráno sa z toho vyspíme a budeme to akceptovať, alebo jak to vidíte vôbec? Zatiaľ ak sa to stane? Hranice, takto. Hranice majú v rukách politici. Trump tiež, ten útok, tie nepokoje, ktoré tam boli v januári, vtedy útok na Capitol a tak ďalej, bolo na základe toho, že Trump vyjadril pochybnosti a nechcel uznať výsledky volieb. V prípade, že paralelné sčítavanie hlasov, ktoré robia Hlas, Smer a Republika, vyjde inak, a teda o dosť inak ako oficiálne výsledky, no je to dôvod ísť do ulic. Ak sa to verifikuje, samozrejme, hej, to ručné sčítavanie hlasov, ale tam ako dá sa to, samozrejme, dá sa to prerátať niekomu nezávislému. Takže to je dôvod, hej, lebo to už je ohrozenie, nie že by doteraz nebolo, a to už je krádež slobody a demokracie. Maťo, ty mi dávaš také otázky, vyzval by si ty takto, dnes je situácia iná, ja teraz poviem vyzval a budem sa hrať na hrdinu dnes a nič sa nestane a budem pôsobiť ako hrdinský, hej. Ako ja neviem, či by som vyzval, ale ja som povedal s chladnou hlavou a opakujem to, s chladnou hlavou, do zákopov pôjdem a radšej nech ma tam zabijú, ako keby som mal akceptovať, že mi niekto ide kradnúť slobodu. Či by som ja vyzval, ja ti teraz neviem povedať, no tak pôjdeš so mnou do toho zákopu, hej? No tak ja neviem, aká je situácia, vieš. Ľudia by sa nešli. Nakoniec, aby sme v tom zákope neboli štyria. Lebo ja tu vidím veľmi veľa klávesnicových hrdinov. A teraz, ja to poviem samozrejme teraz na rovinu, toľko mám podporovateľov, takú sledovanosť, ja neviem čo, a keď sme išli zakladať tú stranu a spoliehali sme sa na to, že založíme ju z príspevkov tých ľudí, dostali sme nejakých 20 000 eur, z čoho sa to nedá založiť, ale aj za tie ďakujeme samozrejme, ale ešte viac sme dostali správ, ako vy nakladáte s tými peniazmi. Prečo štankujete za to? Ako to je neuveriteľné, čo je toto za blbý a sprostý národ? Čo s tými peniazmi máme teda urobiť? No však keď idem na stretnutie nejakých štruktúr, ktoré vznikajú na východe, tak je to v rámci zakladania strany, tak si natankujem, hej? No takže, áno, nakoniec to nevzniklo, lebo to som ešte nedopovedal pri tom SNS, to, keď my sme sa nakoniec nedohodli, už sme nestihli dozbierať tie podpisy.
lebo už tie termíny boli, tam bol, ja neviem koľko, týždeň, 10 dní. Takže my tú stranu, samozrejme, že tú stranu urobíme, lebo na Slovensku, bez ohľadu na to, ako dopadnú voľby, dnes na Slovensku nie je reálna kresťanská konzervatívna strana. Nie je to KDH, nie je to SNS, nie je to Republika. Dnes na Slovensku taká strana reálne neexistuje. Takže to len na margo toho a na margo toho, či vyzvem. No ak na to príde a bude to OK, tak ja poviem, ja môžem povedať, idem, pridajte sa. Ako sa pridali k zakladaniu strany? Múdre otázky o tom, prečo nemáme ešte podpisy. No vysvetlil som prečo, lebo sme museli prerušiť. No ale ako nikto nikomu nebránil stiahnuť si tie hárky a chodiť a zbierať podpisy. A nemudrovať za klavesnicou. Čo by sme mali robiť a prečo sme neurobili? A niekto sa cíti sklamaný. Však nech zdvihne riť a nech preto ide niečo urobiť. Keď ja môžem zdvíhať riť už 10 ročia, aj ten môj tým môže zdvíhať tie zadky. Ak vám ide o Slovensko, ak vám ide o kresťanskú politiku, o konzervatívu, tak zdvihnite zadky a dozbierajte tie podpisy. Už tu dávno mohol byť pokoj. Keď sme chodili na štrajky, ťažko odenci nás vytlačili od Národnej rady. Keby nás bolo zástupov až po prezidentský palác, tak nás nevytlačia. Policajtovi som to hovoril, Kuklačovi hovorím, vy ste za to, vy im držíte palce, vy ich ochraňujete, vy nemáte doma deti, manželku, súrodencov, rodičov. On mi povedal, keby vás bolo viac, my sa pridáme. A čo mám robiť? Mám hypotéku. Ale ľudia aj tak do štrajkov nepôjdu. Pôjdu až vtedy, keď stratia prácu, nebudú mať čo jesť a nebudú môcť pozerať tie seriály španielské. No dobre, neviem, asi by sme, koľko je, 2 hodiny, ja by som navrhol, aby sme to ukončili, aj to streamovanie, lebo výsledkov sa nedočkáme len tak ľahko. Takže ja si dovolím to ukončiť. Hlavne všetkým, ktorí ste tu boli, chcem poďakovať za účasť, samozrejme hosťom a hostke, alebo hostke a hosťom. Vylámem jazyk na tom. A počkáme do rána a budeme múdrejší, no. Držme si palce, teda však už ex post, už kocky sú hodené, len čísla ešte nevidíme. Takže ďakujem všetkým, ktorí ešte tu ostali s nami a Boh ochraňuj Slovensko, priatelia.